Ahoj Erika. Ahoj. Teším sa, že si tu. Podarilo sa to po veľmi dlhej dobe. Ja som ti myslím že úplne niekedy na začiatku písala tak prvýkrát, že by som chcela, aby si prišla a ty si mi vtedy povedala, že v lete a potom v lete sa to nestalo a je teraz jeseň a som strašne rada, že si tu, lebo si jeden z mojich úplne prvých hostí, ktorých som strašne chcela do podcastu, lebo ja tvoj príbeh vnímam už strašne dlho. Vlastne pamätám si v roku... Myslím, že to bolo 2018, keď si bola v blogerovi roka so mnou v kategórii a to bolo vtedy... Ja som totiž tedy bola úplne presvedčená o tom, že to vyhráš, že určite a že ma klameš, lebo... A vlastne hej, alebo tam vtedy oni to urobili tak, že oni povedali, že pozvali TOP 5 na to vyhlásenie a ja som... A ty si mi tvrdila, že ťa nepozvali a mňa pozvali a mne tvrdili, že, uh, že pozvali TOP 5 a ja som si bola istá, že určite ťa pozvali tiež a že ty ma klameš a Nechceš mi to povedať. A proste ja som akurát bola vo vlaku z Prahy do Bratislavy a hovorím si, ty určite niekde práve cestuješ tiež. A ja som aj išla do toho fachu s tým, že ty tam budeš. Že tam, budem. Že tam proste budeš. Lebo že som a... tam nebola. Ja som, ja som bola strašne vtedy prekvapená fakt, že ja som bola úplne presvedčená o tom, aby ja som tvoj, milovala tvoj blog. A teraz za posledné dva dní som si ho dala celý. Prečítala som si všetky články. Som na tým ináč rozmýšľala, že ako máš načítanú vlastne. A určitým spôsobom si vravím, že, Pane Bože, ja sa bojím. <laughs> a potom si vravím, Pane Bože, ona asi aj vidí nejaký ten môj posun v tom všetkom, čo bolo, ako som písala a ako teraz píše človek. Takže na jednej strane je to fajn a na druhej strane je to také, že... Jaj. Je tam určite posun uh, aj v tom, ako si písala, aj v tom, ako si sa v tom živote posunula. A ty si vlastne... Ty si pred koľko te rokov? 6 rokov už alebo ešte viac? 2017. 2017, takže pred šiestimi rokmi si prekonala najagresívnejšiu rakovinu prsníka. A ty si často písala o tom, že tvoj život bol na damský kosoštvorec, kosoštvorec a pánsky út. <laughs> a presne o tomto by som sa chcela tak pobaviť, o tom, ako si tým životom prešla, čo všetko sa tam udialo a kam ťa to teda dostalo. Ale predtým, než prídeme k tým takým ťažším témam, uh, chcela by som sa ťa akože opýtať na to, ako si sa no takto nie ako si sa dostala do Francúzska to viem lebo vy ste vlastne tvoj už teraz manžel tam žil a teda vy ste sa dohodli že že, že podete, ideme tam idete. teda že tam, že tam ja teda idem a áno, áno. a že idete tam idete teda do Francúzska. Aké to mm, pre teba bolo aký bol ten odchod zo Slovenska a prišla si vlastne do Francúzska, čo je krajina, kde ja som tam rok žila a ja som za ten celý rok nemala pocit, že by som sa tam s niekým kamoš, skamošila, s niekým, konkrétne s nejakým Francúzom. Ja som mala kamarátov len zo zahraničia, ktorí tam tiež študovali a prišlo mi, že oni sú úplne iná mentalita a nepodarilo sa mi tam za ten rok zapadnúť a mala som aj kamarátku, ktorá tam bola v tom istom meste, myslím, že už 5. rok zo Slovenska a mala hrozný problém nájsť si prácu. Aké to bolo pre teba, keď ty si prišla do Francúzska ako Slovenka, ty si asi nevedela ešte po francúzsky. Vedela si tam zapadnúť, prijali ťa? Ono, tak ako si ty povedala, francúzi sú naozaj úplne iná, ale že iná mentalita. A keď sa na to tak pozrieme ja, uh, tak ja tiež nemám kamarátov, ktorí sú francúzi. Uh, Moji kamaráti sú uh, napríklad uh, Srbi, slovinci, ktorí žijú dlhodobo dlhodobo vo Francúzsku, ale naozaj tá mentalita nás proste nejakým spôsobom spája. No a čo sa týka toho môjho začiatku, tak um, to bolo celkom zaujímavé, pretože som prišla s tým, že som nevedela vlastne nič. Jazyk, nemala som prácu, a mala som iba teda teraz môjho muža a proste som tam išla. Jednoducho som si povedala, že OK proste zvládneme to, zvládneme to z jedného príjmu a, a, nejako jednoducho bude. Ja som si našetrila na školu, začala som sa učiť jazyk a potom sa nám teda podarilo vybaviť mi prácu v McDonalde. A vďaka tomu mekáču uh, som ten jazyk postupne zlepšovala. Čiže pomaličky a pomaličky som sa tak nejako vyvíjala. Čiže ty si sa v McDonalde naučila po francúzsky? Ja hovorím, si tam... že prepáč, že v mekáči sa naučíš rátať do 8, lebo tam bolo vždy takých, že kladeš 8 kusov mesa. Takže som na, to je práš, ktoré sa naučíš rádi do 8. No, mm -hmm. ale teda uh, vďaka tým kolegom, pretože tam boli super ľudia, ktorí boli hlavne študenti vo Francúzsku, je úplne iná, iný školský systém a veľa tých, ja ich volám, že dieci, si musia platiť školu, a, a takto si zarábať, pretože tí rodičia na to nemajú peniažky, čiže oni proste makajú a, a ten mekač im proste prispôsobuje pláning škole a, a mm -hmm. práci. A mala som kolegov právnikov, proste medikov a, a však takých strašne múdrych ľudí a vďaka ním proste oni ma nutili rozprávať. Rozoberali sme politické debaty a tak. Čiže vďaka mm -hmm. ním som sa naučila uh, hovoriť tak, ako hovorím teraz. A teraz už hovoríš dobre, že vieš plynulo, všetko zvládáš. Ty si vlastne aj celú tvoju liečbu absolvovala vo Francúzsku, takže... A to nie je úplne slovná zásoba, ktorú by si sa niekde naučila. Zvládala si napríklad pochopiť tomu, čo ti tí doktori hovoria? Ja som... Ja to robím aj teraz, že vždy, keď idem k nejakému lekárovi, ja slovnú zásobu, ktorú nemám, tak si ju pozerám na internete, čiže si o tom čítam veľa článkov. Um, vďaka tomu, ale že ja som na Slovensku vždy robila v zdravotníctve, tak uh, mi veľa tých vecí bolo blízkych a orientačne som vedela, že, že, o čom sa rozprávame. Ale je to iné. Ako rozprávam, rozprávam. Mám teda prácu, ale aj čo sa týka tej liečby, ja stále nechápem, ako som to zvládla. Ja vôbec netuším. Akože asi preto, že už prišiel nejaký spomienkový optimizmus, možno už aj ja vytisnila som to. Ale bolo to náročné, bolo to náročné, ale, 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 ale nejako som to prežila. Jednu vec by som chcela povedať, ktorú ja stále opakujem lekárom vo Francúzsku. Ja im vždy veľmi ďakujem a nosím im slovenský toky. torty a slovenský alkohol a čokolády a tak. A oni stále nechápu, že prečo. A... Ja vždy poviem, že preto, lebo vám chcem proste poďakovať za to všetko, ako sa vy ku mne správate. Ja som nikdy nemala pri nich pocit, že som cudzinec. Vieš tu, keď prídeš k lekárovi a ja to vidím a vždy som to aj videla a príde nejaký Rumún. Hej, a príde k lekárovi a častokrát sa stane, že ten lekár ho odbije. Lebo nevie rozprávať, lebo proste mm -hmm. sa niečo deje. A ja som tam naozaj ten pocit nikdy nemala. Proste tí lekári sa so mnou bavili a opakovali mi dovtedy, kým som nepochopila. Mm -hmm. to, bolo, to bolo fakt to fajn. Ty si často hovorila o tom, alebo písala na blogu aj na Instagrame, že Erika pred rakovinou uh, bola taký človek, ktorý tak trocha možno aj potreboval dostať facku od života. Že si bola príliš veľa... Ty si mala instantnú tiež krávu. Neinstantnú. Že si príliš veľa pracovala, um, nezastavovala si. A možno si vzhľad uh, dávala na vyššie priečky v rebžičku hodnot, ako by si možno zaslúžil. Uh, myslíš si, že, mm, že tá rakovina bola takým následkom toho života, ktorý si viedla? Lebo ty si sa tak k tomu aj vyjadrila párkrát, že, že, že to bol taký následok no, toho života. V podstate uh, ja som aj reálne povedala, že rakovina uh, je určitým spôsobom darom pretože zmení človeka a naučí ho vnímať veci inak. Myslím si, že som naozaj uh, ochorela uh, z veľkej časti životným štýlom, ktorý som viedla. Pretože keď neustále proste pracuješ, ješ jedenkrát za deň. To som ja dnes, alebo vlastne posledné dni. To je šialené, ale mm -hmm. je, že proste ideš si nejakú takú tú musím ešte toto a toto a tamto. A potom, a... potom si oddychnem, potom, ano, ale a... nikdy to potom nepríde. Presne. Hej. A, a, proste som sa nevenovala absolútne sebe. Venovala som sa všetkým ostatným. Potrebuješ niečo vybaviť? Doktora, jasné, vybavím tu, teraz, tu, ču, ču, Stále telefon v ruke, na uchu, stále niečo, hej. Že nemala som absolútne čas sa porozprávať vlastne s mojimi rodičmi, s tými najbližšími ľuďmi, pretože som stále robila všetko pre niekoho iného. A zrazu, keď ochorieš, tak máš, máš čas premýšľať prečo. A možno ani nie prečo, lebo ja teda hovorím, že netreba si klasť túto otázku. Ale proste máš zrazu ten čas, ktorý ťa zmení a, a uvedomíš si, že, že, na čo to všetko bolo dobre. Kam ma to dostalo? A pozrite si odpovie, že ty kokso sem, som chorá a je to tak. Väčšina ľudí uh, pozná rakovinu, alebo sa s ňou stretla, alebo počuli o rakovine z médií, alebo od nejakých ľudí a stále sa o nej hovorí tak vzlom, že ľudia umreli, že sa z toho vlastne nedá vyliečiť, že je to nevyliečiteľná choroba a podobne. Aké to je pre človeka, ktorému diagnostikujú rakovinu, ktorý dovtedy bol v jedinom styku v živote s rakovinou len z týchto informácií z médií a podobne, že vlastne sa z toho nedá vyliečiť a že je to choroba, s ktorou sa umiera. Ja to volám, všetci poznáme tú reláciu, Mm, nechcem menovať, ale volám to emočné porno. Neviem, že či to ešte dávajú. V nedelu to bývalo. Ja vôbec neviem, čo je emočné porno. Môžem to povedať? Môžeš. Modre z neba. Aha, aha. Ešte to funguje? To Všiš neviem. Sa? No ja to volám emočné porno. Mm -hmm. Pretože tam vidíš tých ľudí, ako proste ideme im plniť tie Ako ono, je to krásne. Fakt je to super. Ale aj vďaka tomu tie ľudia majú zafixované, že tento má rakovinu, a ide zomrieť. Mm -hmm. A tak som to mala zafixované aj ja. Hej, že teraz tam sedela tá doktorka a OK, o, biopsia potvrdila rakovinu, je to proste tento typ tumoru, vysvetlila mi všetko a tam proste sedíš a premýšľaš, že ty koky, ja umrem. Ja fakt umrem teraz. A pomaličky tou liečbou, ako som išla, som pochopila, že... A vedia, ja nemusím umrieť. A vedia, ja nemusím byť ani doma na penke. A vedia, vedia vlastne môžem ísť aj do práce a, a môžem aj fungovať. Ono... Nie je to jednoduché. Keď ti niekto povie, že máš rákovinu, tak jasné, že Úú, super. Nie, to nepríde. Zlakneš sa. Ale treba si uvedomiť to, že... Rakovina nemusí byť vždy smrteľné ochorenie. A ja som vlastne aj preto začala o tom hovoriť. Moja dobrá kamarátka ma k tomu vlastne donútila a aj vďaka nej vznikol tento blog, môj, ktorý teda už nepíšem, ale vďaka nej vzniklo tak trochu inak. Ona sa tiež bala toho, že ja zomriem a vďaka mne ona pochopila, že wow, ty chodíš do práce a ono je to vlastne celé tak trochu inak. Mm -hmm. Tak to ukáž tým ľuďom. Ukážim to. A, a ja to teraz vidím, že naozaj... Uh, ja sa nechcem stavať do nejakej pozície a nechcem, aby to vyznelo, že som boh alebo niekto. To, to určite nie. Ale je pre mňa dôležité, aby ľudia videli, že naozaj sa to dá. Že ty nemusíš umrieť do roka alebo do pol roka. Hej, ako keď sa mňa niekto opýtal, koľko času ti ostáva. Wow. Neviem, tebe koľko. Až máš tú chvíľu pocit povedať, že takú ti strelím, že tebe už neostane nič a mne potom ešte 20 rokov basí. Ale jednoducho takto nemusí byť. A aká je uh, tá realita tej rakoviny? To, čo nikto nevidie, lebo vieš, tí ľudia poznajú, že existuje nejaká chemoterapia, existuje nejaké radioterapie, občas ideš možno na nejakú operáciu, odoperujte nejakú časť tela. Ale aká je tá tá naozajstná realita. Čo sa deje potom, ako ti tá doktorka povie v tej ambulancii, že máte rakovinu. Čo nasleduje potom? Na to neexistuje uh, jednotný návod. A ja by som to tu ani teraz nechcela hovoriť. Uh, ja ale vždy, hovor, vždy, vždy, naozaj vždy poviem, keď sa na mňa obracajú pacienti alebo rodiny príslušníci pacientov, že my máme nejaké celosvetové protokoly, ktoré sú rešpektované. To znamená, že podľa typu tumoru, podľa, podľa veľkosti, jednoducho taká liečba, aká je tu na Slovensku, tak presne taká istá je aj vo Francúzsku. Proste na môj typ tumoru triple negatívny som mala tento typ chemoterapie a toľko a toľko ožiarov. A viem, že takisto by to bolo proste aj tu. Hej. Tu sa ale nebavme, teraz zabrednem do úplne inej témy uh, v, rámci, v rámci toho, že, že čo následuje, o nejakých liekoch, ktoré nie sú na Slovensku preplacené poistenia. Hej, toto je trošku iná téma. Ale, ale ten základ, čo následuje po diagnostikovaní, je v podstate všade rovnaký. Všade. Ale mňa ani tak, uh, nie že nezaujíma, ale mňa skôr zaujíma to, čo nasleduje po tej diagnóze v tebe, Zne? ako v človeku. Prepač to nepochopila. To nevadí, ja som to asi... Ale vieme aj to, že, teda, že rovnako by ťa liečili aj na Slovensku. A ako ťa liečili tam. Ale čo sa deje v tebe? Že potom ako presne, ako si povedala, dobre, teraz umriem. A čo sa deje tie ďalšie napríklad hodiny alebo dni? Pamätáš si na to vôbec? Teraz tak na to rozmýšľam, že asi tu je fakt taký ten spomenkový optimizmus. Že si to pamätáš už len, len také dobre? Ja si to možno už asi nechcem pamätať. Mm -hmm. Vieš? Lebo to mi vravia moja terapeutka, že na čo my proste budeme žiť v tej minulosti. Minulosť tvorí prítomnosť a prítomnosť tvorí budúcnosť. A tá minulosť mi vytvorila nejakú prítomnosť, ktorá je teraz. A to, čo je teraz tu, si ja chcem ísť ďalej. Hej. Samozrejme, ja si v časti pamätám, že, že ako som to prežívala, čo bolo, ale ja som, ono to teraz vyznie čudne, ja som mala to šťastie. Ja to veľmi nerada hovorím, lebo potom slovenskí pacienti sú veľmi sklamaní a ja tiež, že ja som mala hrozne rýchlu diagnostiku a všetko čo, to, čo po nej následovalo. Čiže ja som nemala čas premýšľať, či bolo to také rýchlej nemala som proste čas rozmýšľať nad tým, že ja mám rakovinu. Nie. Ja som mala čas akurát rozmýšľať nad tým, že ty kokso, teraz musím ísť k tomu doktorovi a tamtomu a toto vyšetrenie a hento vyšetrenie a, a, riešili sme daný problém. Ale neriešila som sama v sebe ten pocit, že som onkologicky chorý pacient. Jediná vec, ktorá bola pre mňa veľmi ťažká, um, a to mi vtedy povedala, to si doteraz pamätám aj jedna asistentka na radiológii, keď mi, keď pichala uh, kontrastnú látku, teda uh, ihlu, neviem nájsť na to slovo, že vlastne pre toho onkologického pacienta je najhoršie to, ani nie prežívať to, že je diagnostikovaný, ale prežívať to, ako to povie svojmu okoliu. Toto si tak pamätám, že to som sebe riešila, že ak to poviem rodičom, to bolo najhoršie ako to oni zobrali? Ty si im to podľa cez Skype, nie? Ako môže zobrať rodič, alebo ktokoľvek tvoj blízky, takúto informáciu, vieš, že tam proste nie si. Ja si ale myslím, že my sme urobili dobre aj v tom s mojim mužom, že my sme vlastne vyriešili všetko a keď sme vedeli, ako to bude pokračovať, tak sme im to oznámili. Čiže oni s nami neprežívali tie dni tých vyšetrení. Oni tu boli je jednoducho, to tu, áno, čo sa deje. presne mm -hmm. tak. Oni boli jednoducho postavení pred hotovú vec a, a, museli ju prijať. Nebolo to pre nich jednoduché. Veľakrát sa mi stane, že nás, keď sme doma v Prievidzi, tak aj ja som s maminou, niekde v meste, tak nás niekto zastaví a, a opýta sa moje mami, že ako to, že, ako to proste zvládate? A moja mama vtedy na to povie, ako to má zvládať, veď sa pozrite na ňu. Hej. To je, je to proste náročné, bolo to náročné a myslím si, že stále je to náročné pre nich. No. Lebo to žijú stále so mnou. To, čo je a ako to je. Ty si povedala uh, na blogu a myslím aj na Instagrame, že rakovina ukrutne boli. Čo je na tom to najhoršie? Čo boli tak najviac? Je to tá fyzická bolesť alebo práve tá psychická? Tá psychická. Že ty vlastne nevieš. Vlastne vieš. Vlastne vieš. Ty určitú časť vieš, čo ťa čaká, lebo máš nejaký nastavený režim. Ale keď sa to všetko skončí, tak ty vlastne nevieš, čo bude ďalej keď máš nejaký tumor, ktorý... Ja neviem, napríklad rakovinu pankreasu, pri ktorom proste vieš, že koniec. Tak to boli. Ja si myslím, že ono to fakt najviac boli hlavne po tej psychickej stránke, že jednoducho máš tých ľudí okolo seba, ktorí sa trápia kvôli tebe a ty to nechceš. Nikto nechce, aby sa kvôli tebe niekto trápil. Ono... Rakovina nie je pekná choroba. Na rakovinu sa zomiera. Zomierajú ľudia aj na chrípku. Ano. Je to veľmi zľahčené. Veľmi. Ale ja proste nechcem, aby ľudia si mysleli, že keď má niekto rakovinu, tak teraz proste musí zákonite umrieť. Ty si mala počas uh, tej liečby uh, taký okamih, ktorý bol fakt taký, že ťažký, že si si povedala, že nevládzeš ísť ďalej. Jasné. Ja som zrušila chemoterapiu, povedala som, že nejdem. A môj muž ma prosil na kolenách, že proste musím ísť. Lebo oni mi vždy vlastne deň pred chemoterapiou volali, aby sme si proste potvrdili veci a tak. A ja, že nie. Ja proste neprídem. A mi to proste šuma fuk. Bo celý ten čas, a to robia všeobecne ľudia, ja chápem, že to nemyslia v zlom, ono sa to deje. Neboj sa, to zvládneš a musíš, a musíš, asi silná a proste pôjde to. Ale to je pri akejkoľvek chorobe. Lenže ty proste raz si chceš proste sadnúť a kričať do vankúša, aké je to na kosoštvorec dámsky a na pánsky úd a proste dajte mi všetci pokoj. Hej. A ja som sa vtedy dostala do toho, do toho bodu, že aj môj manžel stále, zvládneš to, neboj sa, zvládneš to, áno, bolí ťa to, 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 zvládneš to, ideme ďalej, ideme ďalej, neboj sa, ne, ideme sa prejsť, musíme prísť na iné myšlienky. Dajte mi všetci pokoj to bolo takéto moje vyvrcholenie toho, že som nechcela. Nakoniec som teda išla, som rada, že som išla, lebo keby som sa na to vykašľala, tak tu už asi nie som. Ale, ale deje sa to. Toto je náš taký odkaz aj pre podľa mňa uh, rodinných príslušníkov a blízkych ľudí, uh, ktorí teda majú onkologické ochorenie, že prestanete ich niekedy takto tlačiť. Lebo je taká, uh, také prirovnanie, že láska je ako, ako prd, keď na ňu veľmi tlačíš, tak sa poserie. A, a tak je to proste podľa mňa aj v živote, že keď na niečo veľmi tlačíš, tak sa to poserie. Že netreba tlačiť ani na ľudí, hlavne takto nie na, na onkologických pacientov, lebo niekedy naozaj potrebujú vydýchnuť, vieš že OK. Čiže to celkovo mm, to tvoje, že nejdem, bolo kvôli tomu iba tomu psychickému nejakému uh -huh. už nebolo to kvôli tomu, že po tej prvej chemoterapii Nie. to bolo akože veľmi zle. Aké si ty mala myšlienky počas tej liečby? Ty si verila tomu, že sa vyliečíš alebo ťa občas prepadli aj také, také tie čierne myšlienky, že čo keď sa nevyliečiš, že čo keď umrieš. Mne pomohla jedna veta, vlastne niekoľko. A ja vždy rájom, že všetko, čo sa ti v živote stane, sa deje proste pre niečo. A mne pomohla veta tá, že keď mi odstránili vlastne prsník, tak mi povedali, že ja už v tele vlastne nemám žiadnu rakovinu. Pretože ona... Sme ju dali preč, dali sme proste preč ten tumor. A chemoterapia je zabezpečovacia liečba a už jare tiež. Čiže to mi veľmi pomáhalo a pomohla mi tiež aj veta, primárky na oddelení, kde som pracovala, ktorá mi vysvetlovala, pani môj, to je 15 rokov dozadu, že máš obrovskú šancu prežiť, keď máš tumor na tom mieste, ktoré, ktoré, ti sa, dá do, ktoré sa dá odstrániť. A toto ma veľmi držalo a držala ma teda ešte veta uh, mojej uh, radiologičky vo Francúzsku, aby som si nekladla otázky a išla ďalej. Ale dá sa to neklasiť otázky? Napríklad, nie nehľadať o tom. Ja viem, že to je asi to najhoršie, ale keď ti toto povedia, tak proste každý sa asi pýta, že prečo. Prečo ja? Prečo sa to stalo? Kvôli čomu? A vieš, vie, že ja som sa to nikdy neopýtala. Nikdy ani jednu z týchto mm -mm. otázok. Proste, ja som si išla, takto mi to povedala táto moja Cecilka, Cecil Granie, že proste takto bude, nebudeš si klať otázky, nie teraz, prečo ja, prečo teraz. Nesmete si ich, Herika, klásť. Bude liečba a jednoducho pôjde to. A vieš, čo sranda? Že ja vždy, keď som si googlila diagnózy, štatistiky, všetko, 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 mne spadol internet. všetko, nie všetko, proste nič, mne tá všetko, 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 to je všetko, jed... Osud. všetko, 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 pre, čo sa ale, doť? že vieš, keď googlíš aj napríklad, že bolí ma hlava, hlava tak hneď nádor. Proste Jasné, dokážeš, mám tumor mozgu. Áno, Juhu. akože čokoľvek, čo googlíš, tak na modrom koni nájdeš odpovede na všetko. A Jasné. také, že potom ideš k doktorovi s tým, že ja mám... Umieram. Áno, umieram, no umieram, áno. Takže čo Dr. musia písať Google. o rakovine, keď toto píšu aj o chrypke, alebo, alebo o chrypke, o tom, že ťa niekde ťukne dva dni, ťa boli hlava, tuto ma boli rameno a hneď mám proste neviem, no, čo. Niečo mám. Netreba googliť, no proste ja to vždy hovorím, že negooglite, pretože každý sme tak strašne iný, že... A to je jedno, ako máš chorobu. A čo ti je proste? Jednoducho... S Áno, sú nejaké tabulky, máme niečo, ale ty do nich absolútne nemusíš zapadnúť. Vôbec. Ja som aj preto napísala tú brožúru. Pretože ja som chcela, aby tí ľudia negooglili, a aby keď prídu k tomu doktorovi, tak on im podá tú danú informáciu s tou mojou brožúrkou a tam si nájdu úplne všetko. A budú sa sústrediť len na seba. A na to, aby sa venovali sebe. Lebo teraz to potrebujú. Predtým na to zabudli. Teraz majú tú liečbu, teraz sa musia venovať sebe, veľa oddychovať, fungovať a, a neriešiť. Ty si chodievala na preventívne prehliadky predtým? Ja som taký blbý príklad. A veľmi nerada o tom hovorím. Áno, pravidelne. Uh -huh. Ja som uh, uh, zanedbaný prípad. Zanedbaný prípad lekárov? Áno. Čiže ty si ten nádor mala v tele už dlhšie a oni ho nenašli? To je strašne ťažko povedať. Poďme sa na to pozrieť. <laughs> tak trocha inak. Um, z medicínskeho hľadiska. Ja som mala diagnostikovaný fibroadenom. Chcem to vysvetliť, lebo potom sa toho ľudia veľakrát chopia a mohlo by z toho vzniknúť veľké halo a úplne zbytočne. Ja som mala diagnostikovaný fibroadenom, ktorý bol dlhodobo sledovaný. Čiže nezhubný. Čiže nezhubný. Lenže fibroadenom uh, sa môže kedykoľvek uh, zblázniť alebo ako to povedať, tie bunky, bavíme sa laicky, medicínsky, uh -huh. a môže sa to prehupnúť do tej blbej strany. Aj, Aj, čiže že na, tú na zubný, na tú rakovinu. No a v mojom prípade sa to prehúplo. Prečo ja vravím, že som bola zanedbaný prípad? Pretože uh, lekárka, ktorá ma vyšetrovala tu vo Francúzsku, mi odozdala všetky... Um, tu na Slovensku, a, nie? Tu vo Francúzsku. Vo Francúzsku mm. mi odozdala všetky uh, dokument, celú tú dokumentáciu, keď mi robila to sono a tú rakovinu som už mala. Uh, fotky, snímky a teď. A ja som to elektronicky posielala doktorke, ktorá ma vyšetrovala tu na Slovensku. Mm. A táto doktorka, ktorá mi šetrovala tu na Slovensku, mi vraví, neboj sa, to je nič, ja vôbec nechápem, na čo ti to do, do toho presníka pichali, biopsiu, trv, trápili ťa, proste to je či, to, to nie je rakovina, to je úplne zbytočné, mali ťa nechať tak. A keď som sa pýtala na mojej doktorky vo Francúzsku, či od začiatku vedela, že je to rakovina, tak mi povedala, že áno. Lebo to proste vidia tí lekári. Aj na, to, na tom som nie. Čiže toto je taká nejaká moja realita, ale nerada teda, neviem ako to povedať, uh, vždy to vysvetľujem takýmto spôsobom, aby nevznikli nedorozumenia. Raz sa ma jedna pani opýtala, prečo som nepodala podnet uh, na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Na túto doktorku. Lebo máš energiu na to, toto riešiť počas liečby. Buchla som toto, pardon. Presne, presne. Prečo my stále ľudia musíme všetku svoju energiu alebo väčšinu riešiť a, a dávať... Na, do, na Presne. Veď sa vykašlíme na to. Prečo by som mala kontaktovať nejaký úrad pre dohľad? Ako zase teraz, keď to rozprávam do kelu, tak mi tak napadlo a nie je to smiešne, vlastne, že uh, táto doktorka môže zanedbať zdravotnú starostlivosť aj u iných pacientok. Takže možno ten, možno ten úrad by práve toto zariadil, vieš? že nešlo by tam ani tak o teba, že už u teba teda to zanedbala, ale práve o niekoho ďalšieho, vieš? že možno, možno plodí ďalších ľudí s rakovinou, mm. ktorých nelieči, lebo však to nič, ani to nerieš, blbosti. Mm. Ale chápem, že ja počas tým, tej manželke. Počas tej liečby... Uh, ten človek, to je asi posledná vec, na čo myslíš, že vlastne niekto zanedbal nejakú starostlivosť, ale myslíš proste na to, ako prežiť. Ako prežiť. Presne. Ako prežiť. Mm. Ako, ja som naozaj všetku tú energiu dávala do toho, aby som fungovala. A na nič iné som, som jednoducho nemyslela, len na to, aby som sa 100% vyliečila, aby sme absolvovali zabezpečovaciu liečbu a mohla som ísť ďalej. Mm. Ty si počas liečby, ako väčšina ľudí, ktorých liečia chemoterapiou, prišla o vlasy a neskôr teda, teda neskôr, skôr aj o, najprv o prsník, potom o vlasy. Potom no. a... a o všetky chlopy. To treba iné zvorazniť, lebo na to ľudia zabúdajú. <laughs> a o všetky chlapy, áno. A aj teda, lebo, tie, lebo tie nie sú si. až také dôležité, vieš, že, ale tie vlasy, uh, ale na, čo sa týka akože toho, uh, toho prsníka, to rozumiem, že to si brala asi, že je to rakovina chceš sa jej zbaviť. Je to časť tela, ktorá, že to, m, že v porovnaní s tými vlasmi, že to chceš proste, aby šlo preč. Ale tie vlasy, to je taká vec, že to strašne... Je to náročné. Musí, musí zasiahnuť ženu, lebo Jasné. je to proste, že koruna krásy, to sa aj tak hovorí, vieš, a hlavne je to taký znak tej ženskosti, Žeskosť. tie vlasy a mne príde, keď sa tak akože nad tým zamýšľam a keď aj uh, veľakrát ako keď nad tým rozmýšľam, aj keď som si robila prípravu alebo čo poznám aj viac ľudí, ktorí mali rakovinu, tak mi príde, že tie vlasy, že to je proste ešte taká, taká úplne rána k tomu všetkému, že ty proste všetkým týmto musíš prejsť, ty prechádzaš tou chemoterapiou, ktorá je hrozná, proste všetko ťa bolí, ty vraciaš stále, proste celé zle a do toho prídeš ešte aj o tie vlasy. Aké toto pre teba bolo? Paradox je ten. A to nie on ja, ale to všetky ženy, ty vlastne aj neriešiš, že máš tú rakovinu nejakým spôsobom. Jasne, riešiš ju, ale zrazu ti to dojde, že ja oh, ma vlasy. Mm. A Dúfala toto, si ešte, veľa, že možno neprídeš? Jasné. Že budeš tých pár percent, ktoré neprídeš. Jasné, nepríde. jasné. Ja som si myslela, že sa o tom presvedčím. Ja som si myslela, že svoje telo presvedčím o tom, že nebudem zvracať. Samo dedukcia. No, jasné, že nie. Uh, jasné, že nie, ale akože sú ľudia, ktorí fakt neprídu o tie vlasy počas chemoterapie, ale treba si povedať, že sú chemoterapie, pri ktorých uh, neprichádzajú ľudia o vlasy. Ale to som chcela povedať, že, že často tie ženy uh, naozaj sa na tie vlasy veľmi fixujú a veľakrát od okolia počúvajú, ale prosím ťa, ve, to, to sú, sú len vlasy. vlasy. Mm. To je takéto náfacku, vieš. A sú to len vlasy? potom prídeš na to, že sú to len vlasy. Prídeš na to až potom. A treba nechať tie ženy jednoducho toto bohužiaľ prežiť. Nie je na to iné slovo. Proste treba ich to nechať prežiť. Možno im povedať, aké sú možnosti, ale netreba im hovoriť, sú to len vlasy, potom ti dorastú a budeš mať krajšie a silnejšie a kučeravé a neviem čo. Chod s tým dokelu. Chod s tým dokelu s týmito tvojimi radami proste. To je, pri si je fakt náročné pre ženu. Ale treba si povedať, že je to náročné aj pre mužov. To je pravda. A na mužov sa v tomto prípade veľmi zabúda. No ja si myslím, že aj o tom treba hovoriť, pretože ten chlap naozaj s tou holou hlavou, uh, ja nechcem povedať, že nevyzerá dobre, ale keď je onkologický pacient v liečbe, tak... Tak, tak, nevyzeráš sa, dobre. Nevyzeráš dobre, sa ti mení všetko. Pod tými kortikoidami si spuchnutá, veľká. Ja vždy vravím, že keď nemáš, pardon, nemám slovo, obočie, tak ako keby si ani nebola, vieš. A tá obočie si ešte tak vieš, že nakresliť, vieš, nie je to... No, ale chlap si ho nakresli? No, môj brat mal uh, pred dvoma rokmi rakovinu, on v 17. mi mm. vlastne diagnostikovali rakovinu a ja som ho nejakú dobu nevidela počas tej liečby a potom som ho videla a on bol že extrémne biely, mm. vychudnutý, úplne, že bez vlasov, no, bez jasné. obočia a obrovské kruhy pod očami mal. Vieš, že vyzeral úplne inak. No. A aj tie vlasy to urobili. Že fakt, že, že nie je to, to chápem úplne, že nie je to len uh, ženy. Ale pri tých ženách je to predsa len také, že také iné. tí muži si nedávajú až tak záležať na tom, že dobre, teraz mám tie krásne dlhé vlasy, že sa o ne staráš a češiš si ich a robíš si tie účesy mm. a zrazu o ne prídeš. Uh, ty si vlastne hovorila alebo písala na blogu, že jedna z tých kríz bola aj potom, ako si prišla vlastne o ten prsník, že si bola doma. Uh, prišla si vlastne domov po tej operácii a bola si v kúpeľni, keď si to tak, mm. tak uvedomila. Toto si pamätám. To si pamätám a mm, pamätám si aj to, ako mi uh, onkolog uh, viackrát hovoril takéto etapy. Oni to poznajú pri tých pacientoch. Že ideš, ideš na plný plyn, potom padneš a zase začneš. Že ja vlastne som išla, išla, všetko bolo OK. Bola som v tej nemocnici, stále okolo mňa niekto chodil a zrazu, keď sa za mňou tie dvere tej nemocnice... Tak vtedy to prišlo. Že ja vlastne teraz mám dva týždne alebo koľko, kým sa mi začne chemoterapia a už ti to ide v tej hlave a už sa začne všetko proste motať. A prvé to zrútenie v tento deň prišlo, keď um, uh, sme išli do zdravotníckych pomôcok a mi vybrať vlastne náhradu prsník, takú... Um, z tkaniny, alebo ako to povedať. To akože do podprsenky. hej, ne? či si vkladaš. A, lebo sú teda rôzne typy, ale tým, že som bola po operácii, tak musí to byť vyslovene látkové, aby nebola podráždená tá jazva. A ja som sa tam zrútila, pretože nemali takú malú náhradu. <laughs> a nie to vtipné, ale nie je to vtipné takže to bolo uh -huh. také moje prvé zrútenie, keď tam proste si a teraz ešte aj pre tú chudiatko, pre tú farmaceutku to bolo hrozné, lebo vlastne ona mi vraví, že nemá menšie, vieš, a ty si vravíš, bože tak ešte prídem o tú kozu a nemajú pre mňa ani tú náhradu uh -huh. tak to bolo to prvé, to si pamätám ako som plakala v aute a, a môj manžel pri mne čupel a potom to druhé, keď som sa vyzlekla v kúpeľni a videla sa, to bolo hrozné to bolo fakt strašne uh -huh. Ale ja nechcem povedať, že sa s tým pohľadom dá naučiť žiť. Nie. Vždy ti to pripomenie, keď sa, uh, Už teraz keď sa na to pozrieš. To nie je o tom. Teraz je to o tom, že ja som sa... Nie, že ja som sa akceptovala a zaakceptovala som to, čo sa mi stalo. Nie je to... Bo ty môžeš rešpektovať, ale nemusíš akceptovať. Ale toto je vyslovene už o tej akceptácii a o tom, že pre mňa je to takto v poriadku a ja sa takto cítim dobre. Pre niekoho je to možno šokujúce, že ja napríklad nemám spravené prasia. Veď predsa prepláca to poisťovňa, môže tať kozy spraviť, krásne. Mňa to neláka. absolútne. Hej? Ale vravím, keď to niekto chce urobiť, tak, tak nech si to dá. Ak sa tak bude cítiť v poriadku a, a bude, bude, sa cítiť ženský. Mm. Napadlo ti niekedy po tej uh, diagnóze, že by ťa mohol opustiť tvoj teraz už manžel? Že by proste to nezvládol? Jasné. Ja sa bojím, že to urobi teraz ešte. <laughs> Majé, má nemá to som mňou jednoduché. Vieš, nemá, lebo... Ale mm. najprv rakovina. Ja neviem, podľa mňa teraz má to najhoršie, Aha. lebo úplne najhoršie sú také tie psychické choroby. FK. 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 Netreba o tom srandovať. Um, to je jediné nám ostáva. Hej, ale toľko hej tu, čo som ja už zažila, lebo však jasné je FK a FK, lebo aj Alzheimer je v FK a, a podobne. Mm. Ale... Hej tu za čo, že, máš ich, že koľko ich máš? Ja som čítala, niečo, hey. nejaká pani ti napísala, ano. že aha a zrazu OCD a doteraz toto a hen toto a, a nejako je toho veľa akože a takým štýlom to napísala a ja pozerám, že naozaj, Jasne. že ona ti tam vyčíta, že, že máš viacej tých chorób. Lebo ja chcem ja sledovateľov, vieš. Jaj, ideme teraz, lebo to ja pod... Do hm. Ako, mňa ja to, vieš, začneme, nie že začneme. Proste mne to je šuma fuk, či mám, nemám. Pre mňa realita môjho Instagramu je tá, že poďme sa rozprávať otvorene o veciach, ktoré možno nie sú také pekné a poďme si ich ukázať z iného úhla pohľadu. Ja keď som zverejnila, že mám uh, OCD, uh, tak um, naš vo francúzsku to volá, že tok. Tok, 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 tok. Tak uh, mne prišlo toľko správ a poďakovaní, že mám pozrieť, že mi toľko toho neprišlo ani odkedy akože som blogovala o rakovine. Že ženy, a nielen ženy, aj muži, o tom nehovoria verejne, pretože ich okolie presne takto odsudzuje. Ty máš proste Fko nejaké, boha, že ty si úplne mimo. Aj. Ale no treba, treba hovoriť o všetkom. Treba hovoriť o pekných veciach, škaredých veciach. Proste taký je život. Život není super na rúžovom oblačiku. Mm. Není, no. Uh, ty si vlastne počas, neviem, kedy to presne bolo, niekedy na začiatku liečby vrátila tvojmu manželovi prsteň. prsteň. Ty si, uh, to bol taký úplne, že akt zúfalstva? Alebo to bolo skôr, že si nechcela mu ničiť život? Že si mala pocit, že možno by si mu, nie že možno, ale že by si mu tým zničila život? Ja som si to, ani nechcem povedať, že som si to premietla do opačnej strany. To nie. Uh, lebo tiež, keby sa to stalo opačne, tak pri ňom zostanem. Bo keď niekoho miluješ, tak urobíš všetko. Všetko, fakt ja som len nechcela, aby sa trápil. Pretože ja som vedela, čo bude pokračovať, čo bude nasledovať. Vedela som, ako to teoreticky môže skončiť. To bolo hneď ešte na začiatku, kedy nebolo nič isté. A chcela som, aby mal zdravú ženu pri sebe. Aby mal deti tak, ako chcel, teraz samozrejme má, ale, ale... Nebolo to isté. Nebolo to isté. Ale aby mu bolo ľahšie možno, alebo ako to povedať. Mm -hmm. Ako na to on reagoval, keď si mu vrátila ten prsteň? Ako asi, asi to neprijal. Keď jasné, to je... jasné, že nie. Samozrejme, on to, on to absolútne nechápal. pre ho... Ňo... Ja by som prijala veľa ľuďom mať takého muža, ako je môj muž. A ja by som chcela aspoň na jeden deň vidieť veci tak, ako ich vidí on. Pretože môj muž žije okamih. A to je podľa mňa niečo úžasné tým nechcem povedať, že nerozmýšľa do budúcnosti a teraz míňa veľa peňazí, alebo neviem čo, vymýšľa a nerozmýšľa nad následkami. Ale nerobí takéto, že potom, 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 keď deti vyrastú, keď ano. toto, keď toto. Potom, Ale on potom, aj ten okamih zarobí... prežíva, vie, mm -hmm. že, že on proste ten okamih prežíva naplno a, a ide do toho tak, ako je. Tak, ako je a, a proste nerieši. On ma miloval, nechcel ten prsten naspäť, povedal vyliečiš sa, ideme ďalej OK, keď sa rozhodneš, tak sa zoberieme potom. Ale zostal pri mne, ešte stále je. Nakoniec ste sa vzali a vzali ste sa počas tej liečby a to bolo nejako tak tesne potom, ako si prišla o vlasy, no, no. A väčšina žien si tú svadbu predstavuje ako taký proste, že najkrajší deň v živote, že budú najkrajšie, vieš. A, a mm, a vy ste to vlastne absolvovali počas obdobia, kedy si sa asi necítila najkrajšie. Aké to oh, pre teba bolo? Ty si úplne um, ako keby tiež žila tým okamihom, že vlastne chceš si ho vziať a chcete byť navždy spolu a, a nerešila si nič ďalšie, že nechcela si počkať napríklad, keď sa vyliečite. keď sa vyliečíš? My sme to brali veľmi pragmaticky aj z jednej stránky. Pretože keby sa čokoľvek stalo, tak bolo pre nás veľmi dôležité, aby sme mali rovnaké priezviska. Aj preto sa volá mokrý vlastne. Mm -hmm. a toto bola pragmatická časť. Pragmatická časť bola aj tá, že sa nám znížili dane, keďže sme sa Aha. <laughs> a jednoducho, sme to tak chceli. Tak, tak to bolo. A, a ja napriek všetkému, aj teraz, keď si pozerám späťne tie fotky, ja som sa cítila fakt krásne. Je pravda, že tie vlasy ma zlomili, pretože uh, ja som si vlastne, vlastne manžel mi ostrihal vlasy uh, po tej prvej chemoterapii. Ešte predtým, než uh, začali vypadať. Oni už začali padať, ale vieš, nikto nechce si ťahať tak chumače vlasov a on sám teda rozhodol, a ja som rada, že to, že to urobil, uh, a ostrihal mi ich, že také, že vlasy ti vejú vo vetre, tak... Uh, je také, že ja som to sa mi aj v knihe použila, že chceš mať uh, vietor vo vlasoch, nie vlasy vo vetre. Uh. <laughs> to je realita. <laughs> to, vieš, zafúkalo a tak kr... pozerala sa, že čo ti odveje, A to bolo tak, že vlastne tie, uh, tie vlasy mm to bolo ako keby teraz, že keď mi teraz vypadávajú, už tak to spravím Alebo bolo to také, že ty to cítiš, že to bolí. Ono, to ide postupne. Veľa ľudí, vieš, pozeráme všetky tie filmy, ak tam máme tých onkologických pacientov a zvracajú nad tým umývadlom, ale... Ono je to postupne, on to není hneď. Čiže ideme pomaličky, jeden, 2, 3, štyri, a potom už začneš viac vlasov ťahať a máš veľké bolesti korienkou vlasov. Tak ako keď máš dlho tak gumičku zapnúť no. a potom... No, a ja som nikdy nenosla to odstávajú to bol mi bol uši, nemal. vieš, tak preto ja, som ja. Nikdy preto sa nikdy nevyspínala. Preto potešila Aj slucháčka. že mám sluchátka. <laughs> uh, čiže, čiže on mi to ostrihal, no ale teda uh, cítila som sa krásne napriek tomu, ale čo som chcela povedať je, že ja som tak tajne verila, že dobre tak odkračam k tomu oltáru, ako ako volá tá spevačka, ona zomrela, tá O'Connor? Neomrela? Ja som z toho povedala, že neumrela, ale asi bože, čo to je téma. Uh, úplne vyholené, vieš, a vrajím si tak, poviem tak, vieš, s takými dvojmilimetrovými. Ja Niekto to si... tak nosí. Jasné, že nosí, vieš, že dám si nejakú korunku, alebo jak to povedať. A, a mne proste tu vlastne pre to svadbu vypadali na Krausa. Takú plešku <laughs> som tu mala, vieš. A to bolo to bol náročné pre mňa. Že som si u umila lepku alebo ako to povedať, Aha, že... a vidíš tam tie maličké vlásky, ktoré ti vlastne vypadnú a potom sa pozrieš do, do zrkadla a, a vidíš, toto normálne takú plešu. To, to, to ma zradilo a toho som sa veľmi bál, nie že bála, to, to ma veľmi mrzelo, prebolelo, ale potom sme dali šatku, doladili a, a myslím si, že to bolo super. Ja som za to vďačná. Ja som si aj tú svoju svadbu užila. Ako povedal môj manžel, za 16,50 to bol super žur. <laughs> 16:50 stojí ten obrad? Hej, to musíš zaplatiť na matrike. Možno to už zvyšili, neviem, aj to bolo v 2017, možno nám niekto presne záda sumu, ale mali sme húslistu, tam prišla teta zaspievala. To v rámci tých 16:50. Jasné, za 16:50 tam máš všetko. Normálne, že všetko ti zahrajú, zaspievajú, parada. A to ja som chcela, vieš, keď sme organizovali svadbu, lebo my sme mali mať tajnú svadbu, toto sa teraz moja mama dozvie. Hm. No, Nevedola? mali sme mať tajnú svadbu mm -hmm. o dvoch svetkoch uh, a chceli sme to až potom oznámiť rodine, ale uh, keďže som ochorela, tak sme to zrušili a potom som si povedala, že tak keď už sa ideme brať, tak nebudeme o dvoch svetkoch, však mám rakovinu, to už by ak bolo, keby to rodičom mm. ešte aj toto spravím, to, no, ale na ja na som tak chcela mať huslístku, vieš, a ona mi povedala 200 eur, a ja, že dobre, jasné, vieš, a tu som mala za 16,50. <laughs> Bože, no. A nemusela si ešte platiť za tie drahé účesy, akože svadobné. Ježiš, a toto. Neriešiš čo do vlasov, kvietky, neviem aké, musím si vypnúť. Ušetriš. My sme vlastne brutál ušetrení na tej svadbe. No inak áno. Šaty 80 eur, bože iba o cenách hovorím, to sa nepatrí. <laughs> Ale áno však, lebo svadba je pre veľa ľudí, proste to, čo stojí strašne veľa a proste 10-20 tisíc no. za jeden večer za to dajú a ide to aj za 16,50 No, to bola ale fakt, to bola party. Bolo to super. Máme peknú matriku ináč prievidzi, keby si sa niekto chceli oddať a mám aj super tety tam. Aj dobre raju. Dobre raju. Ty si v januári 2018 ukončila liečbu. Uh, máš, oni ti vtedy povedali, že dobre, ty si teraz vyliečená koniec. Uh, máš pocit, že si, že si vyliečená? Nemáš taký strach stále v sebe, že sa to môže vrátiť, že... Lebo ja keď si to predstavím, tak, um, tak by som... Totiž mne sa uh, v živote dejú také veci, že keď sa niečo stane raz, že napríklad... Um, teraz do mňa proste nabúrali na aute a ja teraz sa stále bojím, keď stojí predo mnou auto, že sa to stane znova. A popri tom nestalo sa to nikdy predtým, proste, že stalo sa to raz. A pri viacerých veciach to tak mám, že keď sa niečo stane raz, už s tým počítam, že sa to stane Zasným. znova. Uh, ako to je s tou rakovinou? Nebojíš sa, že napríklad keď cítiš nejaké pichnutie niekde, alebo niečo ťa boli, alebo dlhšie ťa boli hlava, alebo tak, že... Čo si myslíš, že ja už som mala toľkokrát metastázy všade, v hlave, neviem kde. Jasné. Ako smejem sa, ale jasné ako sa s tým dá žiť. Proste ako, ako ty prechádzaš tými bežnými dňami, že ty na to úplne, akože sa sa nemyslieť, alebo je to stále s tebou? Mne sa na toto opýtala ináč moja kolegyňa, ktorá je moja kamarátka minulá, asi tak mesiac dozadu, a ona mi vraví, pani Bože, ja to nechápem, ty to, ako toto všetko zvládaš tých lekárov a kontroly? A ja vravím, no už som viac rok na antidepresívach. Ako je to také smiech sa slzy, vieš, lebo mm, ja som bola v pohode celkom, určitým spôsobom, až kým uh, uh, sa tam teda prišla tá poporodná depresia a všetky tieto veci, ale posledná čerešnička na torte u mňa bola, keď mi našli uh, hemangium na pečení a nevedeli, či je to metastaza alebo nie. A to vtedy ma zlomilo, vieš, ale... Mm, ale nebola. Ale nebola, jasne nebola ale zle sa vyjadrujem, ťažko sa mi hľadajú niekedy slova, prepač. Jednoducho, ťažko sa s tým žije, dni, kedy na to nemyslím a súdni na to, kedy veľmi, veľmi sa proste fokusujem, že Ježiši Kriste, čo keď? Teraz ma tu boli na plúcach, tu ma pichá. Nadýchla som sa dostatočne, nenadýchla som sa dostatočne je to náročné. Moja terapeutka mi na to, ja mám obrovské množstvo kontrol a lekárov, ktorí musím chodiť aj na základe onkogenetického ochorenia, ktoré mi bolo diagnostikované. A ona mi odporúča a má pravdu, že by som mala chodiť, normálne si zoberiem týždeň penku, dvakrát do roka a za ten jeden týždeň, ja neviem, v januári a druhý týždeň v decembri si zbuchám všetko. všetko. Pretože ja som žila non-stop, ale že non-stop v strese. Pretože musím ísť ku kardiologovi, Musím ísť na kožné, musím ísť na gindu, musím ísť na onko, uh, uh, onkochirurgovi, onkologovi, onkogenetikovi. A stále vieš? máš ten stres, že aké budú výsledky? Presne. A stále proste... Jasné? No jasné. ja iba, keď si, keď si predstavím, že uh, keď sme my boli vlastne zlavím na... Um, keď mu robili práve testy, že či má metastázy. A, a to je pes proste. To není človek. Akože, jasné, pre nás... A keď Veľa máš niečo, znamená, niečo ale, niekoho ale, ráda, áno, to je úplne ale jedno. ale proste ten, ten, tie dve hodiny, keď sme my čakali na tie výsledky, to bolo hrozné. To bolo tak strašné. A ja som bola na liekoch vtedy už dva mesiace asi. A mala som lieky proti úzkostiam, ale aj tak, akože tie dve hodiny. A mne keď zazvonil ten telefón, ja som mala pocit, že tam odpadne. Mne bolo proste normálne z toho, že fyzicky zle, lebo tak som sa strašne bála. Takže neviem si predstaviť, aké to je, keď sa jedná o teba a ty čakáš na ten telefonát, alebo si v tej čakárni a čakáš na to, že či náhodou sa ti nevrátila rakovina. To musí byť šialené. Je no. Tedy... A ešte keď to musíš takto pravidelne absolvovať. No, je to také, že ja chodím teda raz do roka na magnetickú rezonanciu, sonografiu a mamografiu, čo sa týka prstníka a dvakrát do roka, nie, raz do roka, pardon, chodím na odber krvi. Uh, čo sa týka týchto onkovecí. A jasné, že sa čo ja som zvracala už toľkokrát v čakárni a sú jasné, jasné, že sa bojíš, lebo nikdy nevieš, čo bude. Obrovská výhoda, ktorú ja vo Francúzsku mám, je tá že po akomkoľvek vyšetrení za tebou príde lekár a oznámi ti výsledky. Čiže ja keď idem napríklad na magnetickú rezonanciu, tak ja nečakám 3 týždne, kým mi prídu výsledky. Ja čakám 20-30 minút alebo neviem, hodinu. Potom ten lekár si ma zavolá. Ja mám teda svoju už lekárku, ktorá ma pozná od začiatku a ma sleduje. Ona si ma zavolá do tej svojej vyšetrovne, alebo ako to povedať, mm. kde, kde si pozerá, a povie ti, že hneď. Hneď. Hej, čiže ty nežieš až úplne v takom strese, len no, je to stresujúce. Ale čokoľvek je stresujúce, na akýkoľvek výsledok čakáš, tak sa bojíš. Ja si myslím, že každý sa bojí. A nielen... Každý sa bojí, že chceš byť zdravá, nechceš byť chorá, ale nikto nechce vedieť, že zomrie, že zomiera. Čo sa bojíš ty najviac, okrem ľudí a otvorných priestorov? Holubov. Holubov. Bol. a že ma bude môj malý syn vidieť zomierať. Že na to ešte veľmi malý. Trešne by som chcela, aby sme vydržali spolu tak, aby bol... nechcem povedať, že aby bol pripravený do života. Keď je pripravený do života, vieš? kedy je človek, nie dieťa. Kedy je človek pripravený do života. Ja mám 34 rokov a mám pocit, že ešte furt som pripravená, vieš. Súhlasím, no. Chcelaby by som, aby mal super detstvo a nemusel, keď bude dospelý, spomínať na to, že jeho mama bola chora. Ale on to vie. On vie, že som bola chorá, že som mala rakovinu, on vie, že nemám prsník, videl fotky bez vlasov, hovoríme mu to, on vie, že mama má tu bobo, dáva pozor a podobne. Ale tohto sa bojím. No, toto sa veľmi bojím. Aké máš ty teraz ešte po šiestich rokoch nejaké vedľajšie účinky tej liečby? Máš niečo okrem teda toho psychického, toho strachu, že sa to môže vrátiť a že môžeš umrieť? Máš niečo napríklad aj fyzické? Vieš čo, ono pri tej chemoterapii, konkrétne pri tej mojej, ktorú som mala ja, uh, sa mnohokrát tie vedľajšie účinky objavujú po nejakých desiatich rokoch. 5, 10, aj tu sa bavíme o srdci napríklad. Mm -hmm. Čiže ja som pod, každý rok musím chodiť proste ku kardiologovi a čakáme. Čo bude? A čo sa môže stať? Ty vieš, že ja ani neviem. Lebo vieš, ako <laughs> že, že srdce, to mi príde také dosť dôležité. Môže to vlastne... poškodeniu srdca nejakým spôsobom, ale nepatrila som potom nejako. Ja si len pamätám, ako ona je to možno zvláštne pre, pre teba, aj pre zdravých ľudí, ja, ja tomu rozumiem, to, čo teraz sa rozprávam, že ja vlastne neviem. Ale sú veci, ktoré ja jednoducho neviem, lebo ich nepotrebujem lebo vedieť. Ich vedieť. Moja terapeutka mi hovorí, Erika, keď budeš mať problém, tak ho budeš riešiť. Teraz ten problém nemáš. A tohto sa ja držím. Hej? Čiže ja chodím pravidelne na kontroly srdca, ale ja nepremýšľam nad tým a neovládam, že, Pane Bože, čo by sa mi mohlo stať. Ja to neviem. Prečo by som to mala vedieť? Zase budem svoju energiu a čas míňať na to, aby som rozmýšľala nad tým, čo by mi mohlo byť. Na čo? Na čo? Proste nie. Mám dosť iných vecí, na ktorými rozmýšľam. Čiže ty vlastne teraz, keď si žiješ svoj bežný život, tak ty ako keby si tú rakovinu nemala. Dá sa to tak povedať? No ja ju nemám. Ja ju nemám. Ako, ako keby ja... si ju nemala v minulosti, myslím. Častokrát na to ináč už aj zabudnem. Normálne sa niekedy sa to stane. A som strašne šťastná, že sa to deje. Um, hovorím teraz o tom, ako keď som na to zabudla na týždeň, na dva, na mesiac. Nie. Ja niekedy, keď na to zabudnem na pol dňa, tak je to super. Že si to jednoducho neuvedomíš. A vytiesníš to zo svojho života. Počkať na pol dňa, čiže... Sa nešpáraš si každý, v tom... každý deň spomenieš na to, že no, si mala rakovinu. Každý deň. Proste Jež... to je s tebou už stále. Stále, stále. Ty, uh, máš svoje občianske združenie a vďaka nemu prichádzaš do kontaktu s ľuďmi, ktorým je buď uh, diagnostikovaná rakovina, alebo aj taký, s takými, ktorým sa tá rakovina vráti a teda majú tú recidívu. Je to pre teba taký sred s tou realitou a také možno, že si niekedy tak uvedomíš, že áno, že vlastne je reálne to, že sa to môže vrátiť? Nie je to pre teba ťažké byť v kontakte s tými ľuďmi? Toto je to, no, že na to vlastne myslím každý deň. Pretože sa stále vraciam k tomu, čo bolo. Je um, jedno také francúzske príslovie, uh, ktoré hovorí o tom, že niekedy nestačí iba pretočiť stranu, niekedy treba vymeniť knihu. A veľakrát ma už na, mi už napadlo, že by som asi mohla vymeniť knihu. Pretože tým, že ja sa v tom stále rýpem non-stop, tak na jednej strane si neskutočne ubližujem, neskutočne, pretože stále vidíš to, čo bolo, prežívaš to na novo s tými ľuďmi, tí ľudia umierajú. To je šialené, to je šialené, že ti umrie človek, s ktorým si v kontakte a mal tú istú diagnozu, ktorú si mal aj ty. Hej. Ale na tej druhej strane si vravím, že s tým nechcem prestať pretože napriek všetkému to stojí za to. Tí ľudia vidia, že ja stále žijem a naozaj vidím to na tých novodiagnostikovaných, ktorí mi napíšu a povedia, bože, ja som si fakt myslela, že umrem, ale ty brďo, ty si tu, máš dieťa, treba o tom hovoriť, dáva im to šancu. Áno, ale nie je to... Nemala by si byť pre seba ty na prvom mieste? A sme zase prítom. Sme zase pri tom. Vieš čo, aj preto vlastne som ja napísala tú knihu a napísala som aj tú brožúru a dala do toho všetko, aby tí ľudia mali um, ten prvý stred s tým. A ja nechcem, aby to vyznelo teraz vzlom, ale filtruje to ten, ten počet tých ľudí, ktorí by, by mi, áno, mm -hmm. ale presne preto toto bolo vytvorené, aby som určitým spôsobom ochránila aj seba hej, a, a majú to tam a, a vedia. Samozrejme, ono keď sa dá, tak, tak ja pomôžem, ale ja nie som lekár, ja nemôžem veľa vecí im povedať, že ma, jednoducho nie. Mhm. A, a preto to aj tak nejakým spôsobom selektujem, ale naučila som sa odpovedať tak, aby uh, mi to ubližovalo čo najmenej. Mhm. Hoď vravím, akože to je, vieš, hore-dole, máš dobré dní, máš zlé dní, tešíš sa a potom si vkeli. Hm. Akože je, keď si to tak predstavím, tak mi to príde šialené, vieš, že na jednej strane pomáhaš teda tým ľuďom, to je skvelé, ale pomohla si aj tým, že si spravila brožúru, že si napísala knihu a možno ako si povedala, že, že zmeniť knihu, lebo tak to každý deň byť stále v kontakte s tými ľuďmi. A ešte keď som si čítala aj taký príbeh, že čo si posielala šatku, ten balíček nejakej pani a on sa ti vrátil. Ježiš, no. no a, a potom vlastne zistí, že, že ona medzi tým umrela, kým jej to stihlo prísť, vieš. A to sú, to sú tak ťažké veci, že proste s týmto žiť každý deň. To je hrozné, vieš, lebo... Ale no, vieš, no je to tak, že moja mama... Mám no, v mojej bývalej detskej izbe sklad, kde mám všetky tieto šatky a turbany a ona nám to teda pomáha baliť. A keď sa vracajú baličky, tak ona si na začiatku tak ako ju to aj hnevalo, že a neprevzal tú dobierku a vykašľala sa na to a neviem čo hovorím, ale ona možno zomrela. Môžeš sa zasmiať. To je hrozné, ale ty si to tak povedala, ako že že <tip> <vtipne>. Ja viem. <tipne> keby lebo to čo mám robiť? Ako čo teraz mám, ako, ja keby sa za, moja mama ja jej vrajím. A to teraz sa tu budeme za každú zvrátenú zásielku zosypávať, lebo ona možno zomrela. Proste nemôžeme. Nemôžeme, lebo sa zblázniš ty, potom sa zbláznim ja. A koniec. No dobre, ešte je tam otec, môj muž, a ja, tak, ale to sa nedá. Ja som sa ja mám hrozne špecifický humor a čierny humor veľmi škaredý. A nie každý mu rozumie. Ale ja som sa musela naučiť tak fungovať a žiť, pretože... Mi... Je to tvoja obrana pred svetom? Jasné. Ale moja obrana pred svetom je aj tá, že... Ja som sa naučila dobre klamať. To ťa naučia FK. No. Keď ich krieš. Presne. Pretože... Zásad, nie, že zásadne. Ono to možno význieva, že ja sa stiažujem na tom Instagrame. Už som to niekoľkokrát počula. Ale ja málo keď s ľuďom hovorím, ako sa naozaj mám. Keď sa, pardon, keď sa ti niekto opýta, že ako sa máš. Po francúzsku, vieš, sa ťa pýtajú sava. Sa ťa furt Ale nikdy nehovoríš, ako sa reálne máš. Oni sa to pýtajú len ako, ako takú zdvorilosť. Vieš čo, akože presne toto som mala diskusiu s kolegom minule, že keď povieš, že sa nemáš dobre, tak zrazu čo sa stalo? tak, vieš. Ja, ja nechcem, na čo? Ja nepotrebujem, aby ľudia teraz ma tu ňunkali, mojkali a aj tak polovicu ľudí to nezaujíma. Mne to sa len priživujú na, tvojej, um, na tvojich problémoch. A hovoria si, ak im je dobre. A, a neviem čo. Ale ja som sa naučila, naozaj, ja som sa naučila pozerať na svet, nevždy, nevždy, ako to, to nie, tak trocha inak s humorom. Proste čierny humor je, je život, no. A to veľa tak pacientov o tom hovorí. Mm. Aké sú najhoršie otázky, ktoré sa ľudia teba počas uh, tej liečby pýtali? Alebo čo tak možno všeobecne sa môžu opýtať človeka s rakovinou, okrem teda toho, že koľko ti ešte ostáva koľko času, ešte čo si to... spomínala? Uh, teraz som začala točiť také videá, že, že tri uh, čudné otázky a chcela by som spraviť tri série. Um, musím si vždy ale na to spomínať. Aha, tam bolo s tou bradavkou či máš citlivejšiu bradavku páne keď... bože. Toto sa ťa môže niekto opýtať. Tak ale to si, to si dobre vysvetlila, že teda ono pri zmysloch to tak je. Hej, alebo on je ten, to, to, to bol chlap, lebo hm. on mi to tak vysvetlil, pretože ja sa na ňu normálne... Ja, si... <laughs> Pozeráš sa a vravíš si. Fakt on sa opýtal, že teda keď si prišla o jeden prsník, on že či teda máš druhý... Druhú, že, ako, že či tá bradovka je akože citlivejšia, a že... videl, že mi normálne ide tá hlava a on mi vraj, vieš, ale však to máš ako keď niekto nevidí, tak lepšie počuje a... Ako keby to bol zmysel, ale, ale pre ňo možno bol... Áno, vlastne áno. <sým> zmysel života. <sým> <sým> zmysel života, hej, ja si... Áno, <sým> odpovedali sme si. No, ako niektoré tie otázky sú vtipné teraz. Teraz, ale boli aj vtedy. No, to je presne to, čo som chcela povedať, že je to hrozne ťažké. Veľakrát dostávam otázky, ako komunikovať s onkologickými pacientami. A tu neexistuje návod. Ja vždy iba hovorím, ostante taký, aký ste boli, pretože ten človek má síce rakovinu, ale on sa nezmenil. Ty, keď máš chrípku, zase zavraciam k chrípke, je to neporovnateľné, ja si to vedomujem, ale ty, keď máš chrípku, tak ako... Máš chrípku? A čo teraz? Majú ľudia takú tú, takú tú ľútosť a ja, taký súcit, lebo oni práve berú tú rakovinu ako za niečo, že vlastne je to niečo, že nie je to ako tá chrípka, z ktorej týždeň ležíš v posteli asi v pohode, vieš, ale tá rakovina je predsa len, že je šialený zasah do života a tí ľudia to stále vidia ako niečo. Máš rakovinu, umrieš. Umreš. Jasné, umrieš. A hlavne si myslia, že máš rakovinu a teraz hneď, keď ju máš, tak musíš prizovlať musíš grcať, musíš... Ne a to nie je pravda, lebo sú typy, sú typy rakoviny. v Že, vtipne, nie? Um, že napríklad sa odoperuje tumor a konec a už nemáš rakovinu. A normálne som zažila, že poznám jedného takého človeka, ženu, ktorá mala hrčku v prsníku, maličku, vyoperovali hrčku, týmto hasne. A hasne. Jednoducho, taká to bola liečba, super, nemusela postaviť, postúpiť chemoterapiu o žiare a teraz jej na to niekto povie, ale ty, ty si nemala rakovinu. Ty si neprišla vlasy. Ty si nemala žiadnu liečbu. Aj v tomto sa porovnávalo. No? Jasné. Kto, kto, mal rakovinu. To je horšie, však to je jak v živote. Porovnávanie je cesta do pekla. A empatia ešte je cesta do pekla. Mm -hmm. To je... Ľudia sa radi porovnávajú. No ale poďme na tie vtipné hlášky, podľa mňa. Daj, ešte sa zasmujeme na tému rakovina. Rozmýšľam. <laughs> Zvykli sa ťa ľudia napríklad, ale to není vtipné. No daj, daj. Či sa ťa pýtali na to, kedy budete mať dieťa? Jasné. A vieš, čo som povedala? Že nie som mala rakovinu. Alebo mám rakovinu. A, a vedia, je pre mňa automatika to, že keď že vedia, že keď má niekto rakovinu, že to vplýva aj na tú plodnosť, že teda tí ľudia často, lebo napríklad na Slovensku, Uh, ono to asi je vo Francúzsku inak, ale napríklad aj u mojho brata to tak bolo, že jemu dávali zamrazovať spermie mm. predtým, než podstúpil tú liečbu. Ale napríklad u žien, keď máš napríklad nejaký, že agresívny typ rakoviny, tak môžu vôbec ti hormonálne stimulovať tie vajíčka a odobrať ich pred tou liečbou? No a to je presne o tom, že všetko závisí od toho, akú, aký máš typ tumoru a aká je zvolená u teba liečba. Klobúk dole, že lekári u tvojho brácha toto urobili. Mm. Fakt, akože Brácho je v dobrých rukách. Mm. To ti vrajím už teraz, pretože málo ktorý lekár na Slovensku... Nedeje sa to tu veď práve. Nedeje sa to, vieš. A... A, ale potom ti to pôjde až po, že vlastne, že vlastne si neplodný. No. Lebo o tom sa podľa mňa nehovorí, nehovorí až tak veľmi, no. že ľudia, ktorí majú rakovinu, že vlastne ako vplýva na chemoterapia plod, no. alebo teda aj ožarovanie. No jasné. Na u tých, a to je jedno, či je to žena alebo muž. Ono totiž to ide o to, že... Mm. Čo sa týka mňa, tak ja napríklad som mala tripl negatívny tumor, ktorý nie je hormonálne podmienený. Takže u teba ti mohli vlastne tú liečbu roviť. Áno, ale odobrali mi, n u mňa prehodili liečbu. Čiže najprv mi mm. chirurgicky odstránili prsník a potom sme išli mraziť vajíčka. Čiže okay. aj tak by tá rakovina nemohla sa rozbujniť, lebo už nebola vlastne. Áno, ale mm. bavíme sa aj o tom, že ja som nemala metastázy, hej, že proste tam je strašne veľa faktorov, ktoré na to mm. jednoducho vplývajú. Uh, treba o tom hovoriť, málo sa o tom hovorí. A druhá vec je tá, že je to asi aj drahé, vieš, že tu na Slovensku sa tomu nejako nevenujú tí ľudia. A nevedia o tom, ale povedzme si pravdu, nika, fakt si povedzme pravdu, koľko času má slovenský onkolog na jedného pacienta. My sa tu bavíme, nebavíme sa tu o desiatkach minút. Sa bavíme o minútach. Oni to neberú za tých, máš proste krátky čas na to, aby si toho človeka, aby ten človek prežil. Tak nebereš za prioritu to, že niekedy bude chcieť mať deti. Jasné, to je tiež ale, pravda. Ale malo by sa to tým ľuďom aspoň hovoriť, aby mali možnosť výberu. Lebo vieš, keď po tej liečbe ti povedia OK, síce si prežila skvelé, ale už nikdy nebež mať deti. Mm. Mala by si mať možnosť výberu, jasné. Druhá vec je tá, ako ti to ovplyvní tú liečbu a, a áno, čo je priorita? Mali sme uh, taký prípad, mm, kedy sme si s mužom kladli otázku, že ako by sme to urobili na jej mieste. Mm. Ale že či by sme išli proste do toho mrazenia vajíčok alebo by sme to riskli a išlo by o náš život. Ona to riskla a zomrela. Že išla teda najprv na, na mrazenie vajíčok. Vieš. A keby nešla, tak neumrie? Začala by tá liečba skôr a možno nie, vieš, to je ťažko povedať. Mm -hmm. To je hrozne náročné a... Neviem, myslím si, že my dve na to určite nenájdeme odpoveď, ale... Aká by mala byť odpovede tá, že by o tom ženy a muži mali vedieť, malo by sa o tom hovoriť, malo by sa o tom hovoriť v onkologických ambulanciách a to mrazenie vajíčok by mala byť automatika, tak ako bola u mňa. Že jednoducho, mne to ten doktor povedal, navrhol mi to a hoc návrh liečby bol na začiatku iný, aby sme mohli vajíčka zamraziť, tak sme to celé proste prekombinovali, prerobili a, a išli sme do toho sme vlastne od toho vtipného prešli, tak ja by som sa vrátila k tomu vtipnému. Ja som si to vlastne poznačila. Um, niekto ti povedal, bože, tebe urobia novie, nové prsia zadarmo. Ježiš, ja áno. si tie moje musím platiť. Hmm. Uh, ďalšie mám, že aj môj niekto mal rakovinu, ale už zomrel. To je super. S tým sa stretáva, že ti ľudia hovoria, že ten ten mal rakovinu, ale umrel. A ešte ti povedia, on mal taký istý typ tumoru ako ty. A, a to akože to je smiešne, vieš, takto sa smejem, ale keď mi to povie, tak ja som 3 uh, tri dní v keli. Lebo do kelu. Mňa to, mňa to nezaujíma. Mňa to nezaujíma. Fakt ma to nezaujíma. Mám niečo ešte lepšie. Aby si sa nečudovala, keď sa ti tá rakovina vráti. Jasné. A ešte mám poznačeného pána, ktorý sa pýtal, že či naozaj uh, máš stále sex so svojím mužom a že či, si, či je OK uh, s tým, že nemáš jeden prsník. To bola žena. To bola žena. No, ob, neviem, prečo som si myslela, že by som uh, vôbec toho pýtala. Nie, nie. Um, ženy vieš čo, chcem to... to chcem, um, dobre, takto. To nie je tvoja chyba, že... Nie, že tvoje, tvoje, um, veľa ľudí to pochopilo takto, pretože ja som to písala v, jednej, v jednom... Um, poste a nemenovala som, neučila som po hlavia. Tam bolo, že jeden známy. Áno, mm -hmm. známy alebo človek, alebo tak. nejak tak, mm -hmm. no. Vyslovene to bolo zakamuflované, pretože sme to nechceli otvárať. Uh, bol Lebo to, to bol niekto blízky, nie? Para, že... Áno. Veľmi. Veľmi. My si to aj vydiskutovali naposledy, pred rokom, asi sa mi zdá. A pochopil to, že to nie. nebolo správne? Nie, hm, že sa pýtam. Nie, um, Zase, druhá vec je tá, že mňa ľudia častokrát vnímajú, že som príliš otvorená a môžu sa ma opýtať všetko. Možno je to aj moja chyba. Lebo tak píšeš. Presne. Že o všetkom a úplne, úplne bez nejakej serviky. Hej, jasné. A vieš, to ako veľa... Na internete zverejňujeme tak ako ty, tak aj ja, veci, ktoré chceš zverejňovať. Ľudia častokrát majú pocit, že je to celý tvoj život. A že ťa poznajú. Jasné, hmm. vidí 5 storiek a, a vedia, čo si robila celý deň. A aká si vlastne, aký si vlastne človek. Ale to nie je pravda. Je dôležité, aby ľudia pochopili a začali vnímať sociálne siete tak, že my zverejníme len naozaj to, čo chceme. Je to tak? Hej. A že niekto možno preháňa, niekto nie, ale, ale treba naozaj to nebrať až tak vážne niekedy a, a ale vedieť komunikovať je dôležité. Napriek tomu, že som otvorená, tak ja si myslím, že by ľudia mali vedieť komunikovať a byť slušní. No a mať nejaké hranice hlavne. Ale lebo... kde je hranica, vieš? Áno, majú každý niekde inde, ale predsa len akože pýtať sa na to, že či je tvoj muž v poriadku s tým, že nemáš prsníka, chce mať s tebou ďalej Možno sex. Možno aj uchyl, no tak... vieš? No dobre, tak to niekto. už, to už uh, neviem, kto má hranice až takto ďaleko, že by sa niekoho, aj keď blízkeho, opýtal. Ťažko, ťažko. Vieš, ja som napríklad zastánca toho, že keď, a to idem teraz do takého extrému, že keď nieko, niekomu niečo vyhovuje, nie, mm, ako to povedať, niekto má rád proste BDSM a mu to vyhovuje. Keď to vyhovuje dvom partnerom, tak je to podľa mňa v poriadku. Keď to jednému nevyhovuje, v poriadku to nie je. Keď sa dvaja ľudia dohodnú na tom, že jeden zabije toho druhého, ja si myslím, že je to v poriadku, lebo oni dvaja sa dohodli. Chápeš? Šialené. No, uh, oni dvaja sa mohli dohodnúť, len ako to bude vidieť ten, uh, ten vonkajšok, tí ľudia zvon, ten právny systém napríklad, ktorý tie hranice ano. má troška mimo tej dohody. Ale kde je tá hranica? Vieš, kto stanovuje hranice? Kto hovorí o tom, čo je ešte normálne a nie je no, tak normálne? Konkrétne ty, že ty máš tú hranicu niekde a ty... Uh, ale možno ten daný človek ju nemá. Vieš. Ale prečo prekračuje tú tvoju? Mm, jasné, ale... To je možno môj problém, že moja hranica je nastavená tu. Ako šialená na diskusia, že? Mm, ty si si nedala z toho vina inak ešte <laughs> asi. <laughs> Nie, ako obraňujem zase niekoho. Áno. Ale ja si myslím, že my ľudia by sme sa mali naučiť komunikovať medzi sebou, určite otvorene, ale s rešpektom a úctou. Je to tak. A môžeš sa niekoho niečo opýtať, môžeš sa opýtať krávinu, Myslím si, že ten druhý človek by ale tiež mal aj vedieť zareagovať a povedať hneď, že vieš čo, opýtal si sa ma kravinu, nahnevalo ma to, ty by si sa mala vedieť ospravedlniť, proste pinkať si takto nejak, hej. Nevieme to, chýba nám to, nevieme to pri rakovine, nevieme to pri bežnom živote, veď my nevieme v bežnom živote komunikovať. Vieš, ako môžeš chcieť, aby sme vedeli komunikovať uh, s onkologickými pacientami, ktorí napríklad zomierajú alebo ešte nezomierajú a vlastne ty mu to už praješ, alebo ty mu to už hovoríš, že už ide umrieť stalo sa ti niekedy, že ti niekto vyčítal to, že si sa vôbec išla liečiť a nechala jasné. si teda... Nie. Ja normálne, akože také, také veci mi napadajú úplne, že toto by sa mohlo stať a ty na všetko hovoríš, že akože jasné s takým tým úplným pokojom, ako keby to bola najnormálnejšia vec. Jasné, pre že mňa, mňa niekto, je to normálne, niekto vieš. bude vyčítať, že ideš na chemoterapiu a chceš zachrániť svoj život, mm. lebo však rakovina je teda um, biznis farmaceutického priemyslu, nie? Jasné a živý cukor. Živý cukor. Áno. Nesmieš ísť cukor, musíš sa vyhľadovať, dať si tie javorový sírup so sodou bikarbonov a kajenským korením, niečo, ako bol ten recept? Neviem. Jasné, akože ľudia ani nie, že vyčítali, skôr uh, mi želali peknú smrť, pretože som sa rozhodla zabiť a veď že uvidíš, ako ty dopadneš a vlastne ty ani rakovinu nemáš. Aha, že niekto spochybňoval aj to, že jasné, vôbec ju máš. Jasné, jasné, jasné. pretože ja keď som na začiatku začala blogovať, tak my sme sa s mužom dohodli, že nikto neuvidí, kto som a kto sme my. Aha, že ako anonimne, preto on, on bol... Trapko. A prečo trapko? To ma stále zaujímalo, že ve to je také, také ako keby... Trapné, zahambujúce. Ja som bola trapka, on bol trapko a proste takto sme boli. Minule sa ma jedna pani opýtala, že prečo ho už nevolám trapko. A ja som si vtedy, vieš, čo uvedomila? Že už nie je trapný? Je yeah, a ja som, veď to by sme inak spolu nemohli žiť. Ale uh, to bola tá etapa môjho života, kedy som mala rakovinu a kedy som sa vnímala ako onkologicky chorý pacient. A vtedy bol on trapko. Hej, ale teraz ja ho tak už nevolám, lebo vlastne ja sa tak už nevnímam. A to bol taký môj mm -hmm. wow. Som sama seba tak pochválila, že je, yes, super si sa posunula v tej svojej liečbe ako ďalej. Čiže vlastne tí ľudia vtedy ti písali na tom, na tom blogu, že, teda, že, že, že to tak nie je, že, že to tak nie je. A preto sme sa potom ukázali. Ukázali sme fotku, začali sme to reálne zverejňovať. Mm -hmm. Ale to sú ľudia, to sú sociálne siete. Vieš, do určití to nikto v živote nepovie. Kto, kdo, no. Kto ti povie, že nemáš rakovinu, že si vymýšľaš? Poviete ti to, podľa mňa nikto nemá gule ti to povedať, aby som ukázala, že áh. Alebo ja neviem. Tak aj to by sa dalo spochybniť, vieš, akože... Nemám čo robiť, dávam si odrezávať prstníky. Výborne. <laughs> Ty si bola vždy takto nad vecou? Čo si? Nikdy. Nikdy. Ja som bola úplne, že... Strašná konzerva, všetko vážne a, a nie. V tom tvojom živote predtým, tom instantnom. V uh -huh, tom instantnom, no. Ale rakovina ma to naučila. Čo, čo máš robiť, vieš čo ti iné ostáva? Len žiť tu a teraz. Mm. Poďme k vašmu malému synovi. Vy ho Elias považujete za, za také zázračné dieťa, lebo sa narodilo vtedy, keď ty si vlastne vtedy ani Nemala otehotnieť? Alebo... Hej, no. Ja som nepovedali, že vlastne nemôžeme mať deti, pretože napriek tomu, že mi pichali injekcie na ochranu vajíčok mm -hmm. počas chemoterapie, tak v um, tá plodnosť sa nejakým spôsobom úplne... spadlo mm -hmm. to na takú nulu. Ale ty si mala tých 34 zamrazených, nie? Bolo ich 34? Mm -hmm. Neviem, už si nepamätám. Vidíš, zase spomenkový Vy... optimizmus. Ale ve to, je, ve to je práve... A to ešte je práve stále tím, sú zamrazené. Toľko, toľko vajíčok, toľko detí. No, futbalový tým 2-3 no. uh, na uh, Ešte stále sú zamrazené. Minule sme sa o tom s mužom rozprávali, pretože každý rok ti chodí papier z kliniky a pýtajú sa ťa, že či ich chceš naďalej mm -hmm. akože tam mať, alebo už ich zničia. A sme sa o tom bavili, že tak čo dáme ich zničiť, alebo to... čo? <laughs> čo ak náhodou? Tak sme si ich ešte nechali, lebo nikdy nevieme. Ale veď sa to podarilo aj bez nich. Jo, podarilo, no. Ale teda, podarilo sa, čo nikto nedúfal. Má bola strašne vtipná, keď som si zobrala k nej termín a vraví mi, že som tehotná. Erika. A že nie, fakt som, čurala som na test, na dva dokonca som. No, tak, pome. <laughs> a fakt ste tehotná. Tak to, vyšlo. tak to vyšlo. A my sme mali už vlastne naplánované umelé oplodnenie. Teda takto nemali sme ho naplánované. Uh, mali sme naplánovanú konzultáciu, kde už sa malo všetko ďalej plánovať. Mm -hmm. A nakoniec som ju zrušila. No teda vyšlo to. Uh, podarilo sa nám mať uh, spontánne sa to tu hovorí. Prirodzene, pardon. Prirodzene um, sa ote otehotnieť. Mm -hmm. Tak. Pardon, vo francúzštine je to spontánne. Mm -hmm. A nebáme sa o mojom tehotenstve, ak by som mala na to otázky, to vynechajme, lebo vystrašíme všetky budúce matky. To som, to som, sa práve chcela opýtať, lebo vieš, tehotenstvo najkrajšie obdobie Jasné. života ženy, preca nie? Samozrejme. Super, si to užiješ. <laughs> Takže si si to užila aj. No, ja som si to teda užila, teda fakt. Ale užila som si posledný mesiac, ten bol super. Ten bol fakt super. Posledný mesiac uh, bol geniálny. Tie mesiace predtým boli veľmi komplikované. Všetko sa dá prežiť. Uh, dokonca som našla dobrú radu na modrom koníkovi, no, koníku, uh -huh. uh, ktorá ma tak pozbudila, lebo ja som začala krvácať a tam bola taká informácia, že to môže byť iba políp, alebo nejak takto tam bolo. Čiže modrý koník ma zachránil. Nikdy som si nemyslela, že to poviem, ale zachránil ma na 10 minút, aby som sa ukludnila, kým pre mňa prišiel muž a odišli sme do nemocnice. Ale teda... Pozor, uh... takže ty si, ty si začala krvácať a začala si si googliť na modrom koni. Jasné, ja to správne. jasné, lebo môj muž bol v robote na nočnej a čo budeš robiť? vieš, sedíš na tom záchode a proste rozmýšľaš, že čo, tak si dávaš rýchlo krvácanie, tretí mesiac tehotenstva a zrazu modrý koník polí, veď to môže byť úplne v pohode. A tak to aj bolo, normálne ma modrý koník zachránil. Takže nehejtujme modrý koník úplne vždy. Ale moje tehotenstvo teda, no vráťme sa k tomu, že nebolo super truper. Skončil krásne, mm. nádherným, príro, plánovaným cisárským rezom. Mm -hmm. opakujem, bolo to naozaj krásne. Pre všetky matky, ktoré si myslia, že sa to nedá, tak sa to dá. Mať krásny, prí, plánovaný príchod, plánovaný císarský rez. Tu ma zaujímajú dve veci. Uh, som čítala na tvojom blogu, že tvoja kamarátka ťa nazvala virtuálnou masochistkou, Jasné. lebo si na Instagrame priznala, že si dobrovoľne nedojčila a dobrovoľne si chcela ísť na cisársky rez. A ja si pamätám, keď som toto čítala u teba na Instagrame a úplne som si tak hovorila, že to je Dorota. nikdy, nikdy doteraz som o tom nepočula. Nikdy, že by to niekto takto povedal tie dve veci. A mne vtedy tak odľahlo, lebo ja som si vždy hovorila, že pre mňa je to jedna aj druhá vec úplne desivá. Ale že asi najhoršia z proste, že desivá. A ty si, ja by som to strašne tak chcela, že keď som si tak hovorila, že ak raz by mať hmm. dieťa, proste tu sa to ale nedá, tu nevieš si proste povedať, že chceš uh, cisársky rez. A ty si to priznala a úplne proste tu na Slovensku za to linčujú matky, keď, keď, vôbec sú donútené k tomu, že musia rodiť cisárským rezom, proste, lebo inak by umreli oni aj dieťa. Hmm. A tie matky budú hovoriť, že ty si vôbec nerodila, ty nevieš, čo to je pôrod, lebo ty si rodila proste takto. A ty si priznala to, že si teda sama sa preto to rozhodla. Čo za tým bolo? Prečo si si ty povedala? Bolo to čisto len, že si nechcela rodiť prirodzene, alebo... Prirodzenie. f -ko. Zase sme pri f uh -huh. Pri ktorom? Uh, ja nepoznám názvy svojich diagnóz. Aha. Povedz mi... Uh, Fakt, že ich nepoznám. Uh, a je to tak podľa mňa lepšie. Uh, všimla som si, to nechcem, aby to vyznelo v zlom, ale keď som počúvala tvoje predošlo podcast, lebo ja ťa počúvam, aby si uh -huh. nemyslela, že to tak nie je. Uh, aj čo som tak odpozerala, tak ľudia často vedia presne svoje F, ja neviem, 42.2. To je panická porucha. 42. Fakt? Myslím, že Neviem, je MKH, to je ten medzinárodná klasifikácia mm -hmm. chorôb. Um, tu máš tiež, nie? MKH? Ako uh, to je tá celá nie, Nie, že, že, tu máš tiež ja 42. Ja paniku, jasné, prosím ťa, kde aj máš všetko. Vyšujeme sledovanosť. Um, no ale uh, je to moje F. -ko. Ja som dlho nechápala, prečo nechcem uh, rodiť spodnou časťou, pretože takto to definujú vo francúzsku. Tak sa to tam volá, že nie je to prirodzený pôrod. Nie. Uh -huh. Jednoducho spodnou časťou, uh -huh. keď to preložíme doslova do písmena. Čiže ja som vlastne zmenila moju porodnú asistentku a vďaka nej som pochopila, uh, prečo teda mám potrebu rodiť císarským rezom. A je to z toho dôvodu, že ja potrebujem vedieť, čo ma čaká. Pretože pri tej rakovine som nevedela. A pri tom cisárskom reze proste jednoducho vieš, že to bude vtedy a vtedy a bude to prebiehať takto, takto a takto. Mm -hmm. Lebo vtedy ťa privezú na sálu, vtedy ťa proste začnú rezať, potom budeš počuť, ako ti odsávajú tú plodovú vodu, potom ti ukážu dieťa, potom bude, ja neviem, bonding, potom ťa prevezú, potom presne to máš naplánované. Že máš proste nad tým životom Kontrol. kontrolu. Mm -hmm. A pritom, tom dolnou cestou nemáš? Nemáš, pretože nevieš, ako dlho to bude trvať, ako nevieš, to bude čo bolieť, bude diať. čo sa bude diať a podobne. A my sa to teda riešili uh, s mojou porodnou asistentkou, samozrejme pod ohľadom lekárov, odborníkov mm, a podobne. A, a oni sa mi tiež uznali, že by bolo veľmi nebezpečné v mojom prípade ma nechať rodiť spodnou cestou, pretože by to tak či tak skončilo císarským rezom. Ono, o tom, keď, ono keď ty si presvedčená, že to nezvládneš, tak to nezvládneš. Aj to, ale oni zastávajú ten, dô, ten názor. Ako to povedať, názor, ďakujem, že to máš ako vystresovaný vodič, že naj, najhorší vodič. Tak budeme tu mať jednu vystresovanú matku, ktorá proste to nezvládá vieš, že to nezvláda, tak to proste nezvládne. Áno, tak ako si povedala. Ale na Slovensku by ťa aj tak donutili ísť do toho, nie? Vieš čo, neviem presne, ako je to tu. Podľa mňa ale... to sa to nedá, že nemôžeš sa rozhodnúť. Moja kamarátka Nika, ktorá ma donutila písať blog, mm -hmm. a toto riešila. Pretože ona má, ono sa, sa, mi zdá, tokofóbia, keď máš strach vlastne uh, z pôrodu spodnou cestou. A rodila preto v Čechách kde uznali jej diagnozu. Ona mala normálne ah. papier od psychiatra, kontaktovala niekoľko nemocníc, môžete dať na ňu potom kontakt, mm. kontaktovala a píšte ináč ona aj uh, na, na Instagrame. Som netušila, že toto je taká fobia. No, to... existuje to. A ona to naozaj má. A má normálne, to po... keď o tom hovoríme, mne je úplne, že ja, ja ti cítim rozumiem. úplne také, zase ako keď som ti hovorila cez pauzu, že proste čo mám v tuneloch, že úplne taký, taký pocit také, že... Že zovretie hrudníka, a to som ešte aj na Vieš, riekoch, ale to je ale to je normálne, ja to cítim, no. proste je normálne, že ty sa bojíš a nechceš to tak. To je mm. úplne normálne, prestaňme si tu hovoriť, že to normálne nie je a keď neporodíš spodnou cestou, tak keď si, nie si matka a nerodila si. Mm. Porodiť spodnou cestou alebo plánovaným cisárskym rezom je dať život. Je úplne jedno, ako ho dáš. Víš, som sa normálne vytočila, ale je to, je to tak, treba si to uvedomiť, ale vraťme sa teda k tejto mojej kamoške, uh, ona teda mala papier od psychiatra, veľmi ťažko to niesla, kontaktovala niekoľko slovenských nemocníc, kontaktovala vyslovene známych docentov, profesorov, mm -hmm. písala im to tam, Každá jedna odpoveď bola tá, že pre dieťa je lepšie, keď ho, porodíme, keď ho budete rodiť spodnou cestou, teda na Slovensku. Prirodzene, ja toto slovo nepoužívam. Uh, bla, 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 bla. Áno, jasné, máme tu nejaké medicínske veci, ale... Psychika ty, matky. Jasné, psychika... Ty potrebuješ mať fakt vystresovanú matku, ktorá tam bude chudiatko tlačiť 10 hodín a ona to aj tak vo finále nezvládne. Potom ju dáme na cisárak a totálne ju jednoducho úplne nech som povedať vulgárne slovo, lebo sa jej rozbije spodok, potom jej rozbijeme brucho a potom ešte od nej budeme očakávať, aby sme jej dali diecko na prsník a potom ešte na nej budeme tlačiť, že musíš dojčiť, musíš dojčiť a nevieš si ho tam priložiť. Pre Boha, veď nechajme tie matky žiť, dýchať. Ja mám pocit, že ja som preto to šťastná, že som vo Francúzsku. Ja nechcem zase hejtovať, lebo veľa žien sa otočí voči mne, ale ja mám pocit, že tu na Slovensku sú Prmeže, nad matky. Normálne, že nadmatky. Mm -hmm. Pre Boha, veď ty to chceš robiť takto, takto rob takto. Odsudzujú strašne ale ale to veď... nerobíš tak, ako je to podľa nich správne, že rodiť prirodzene a proste dojčiť aspoň do 5 rokov, alebo kedy to Ale robila. jednoducho, keď to ty nechceš robiť takto, nechceš robiť, keď nechceš jesť slivkový koláč, tak ho jesť nebudeš. Ja viem, že porovnáme nepor porovnávame neporovnateľné ale jednoducho je to tak, je to tvoje rozhodnutie, tvoj život a ty to robíš najlepšie tak, ako to vieš. Každý to mm. robíme v živote, čokoľvek. A keď raz chceš rodiť plánovaným císarským, tak pôjdeš robiť plánovaným císarským a urobíš preto všetko. A ja verím, mm. že slovenské zdravotníctvo sa raz dostane na lepšiu úroveň a nebudeme... My sme my sme za Rumúnmi, pre Boha, my sme na kraji, na, normálne, že na rebríčku poslednom, my sme 15 rokov za Čechmi. 15 rokov? Veď to je šialené. Ja, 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 ja... Mne sa veľakrát ľudia pýtajú, že nechceš sa vrátiť na Slovensko? Môj, wow, aký dobrý nápad. <laughs> Vieš, ja by som sa vrátila, som jedináčik. Kvôli rodine, ale ničomu inému. Ale môj základný dôvod, prečo ja sa sem nevrátim, je zdravotníctvo. Áno, ja som. Ja nechcem, aby to vyznelo v zlom, ale vďaka občanskému združeniu som mala možnosť spoznať niekoľko lekárov. Pracovala som niekoľko rokov v zdravotníctve. čiže ale ja mám... že to nie je o tých lekároch, oni môžu byť najlepší na svete, keď tu bude zastaralý systém? Presne. My sa tu bavíme o tom, že... Ba... Rozprával som sa s primárom jedným, nechcem ho menovať, úžasný človek inteligentný, fakt rozdal by sa za tých pacientov. A on sa mi priznal, že sa hámbi chodiť na konferencie onkologov z celého sveta. A ja mu vravím, prečo? Čo, čo, čo prečo? Tak sme sa rozprávali, on mi vraví, vieš, mňa keď sa pýtajú, ako liečime pacientov, tak ja sa im hambím povedať, že my ich liečíme tak, ako pred vlastne 30 rokmi. Že my tu nemáme žiadnu inovatívnu liečbu. My tu nemáme nič, veď pre bohatú sa ľudia skladajú a suplujú štát na to, aby, aby niekto mohol prežiť už... dieťa. Napríklad. Presne, prežiť dieťa, prežiť iný človek. Kde to sme a kam ideme? Nikam. Ja stále vrajím, že nerozoberajme tému politiky, lebo to je strašne náročná téma, ale... Musí sa tu niečo zmeniť, vieš? Pretože tu ide o ľudí, tu ide o životy veľakrát. Povedala by si, že máš šťastie, že si dostala rakovinu vo Francúzsku? Realita, áno. Poďme na to opäť uh, tak, ako to je. Uh, keby som bola tu. Tak vlastne tu si ju nemala, nie? Tu som ju nemala, ale bavme sa o tom, že by som ju mala. Hej? A teraz povie mi tá doktorka, že, no Erika, ale viete, uh, musíme teraz urobiť biopsiu prsníka. Ale na biopsiu prsníka potrebuješ žiadanku. Takže ona ťa vyšetrí spraví ti sono. Začneme od začiatku. Pán doktor, pán ginekolog, našla som si hrečku v prsníku. No, objednám vás na termín. O Abyť... tri mesiace? No jasné aby ti dal nejakú žiadanku na nejaké sono v nejakom zdravotníckom zariadení. Um, nechcem nikoho hejtovať, ale ja si myslím, že sono prsníkov by mali robiť radiológovia, nie ginekologovia. To je len taký môj malý odkaz. Uh, teraz čakáš, prídeš tomu k ginekologovi, mám hrčku, ktorá sa mi zväčšila za tie tri mesiace, on ti dá tú žiadanku, ty voláš na nejaké radiologické oddelenie, oni ti povedia, joj, no tak viete čo, o pol roka alebo o tri mesiace. Ty tam teraz prídeš, spravia ti to sono a povedia ti, no tak musíme do toho pichnúť, treba urobiť biopsiu ale treba nám na to žiadanku, takže ty vlastne zase voláš tomu svojmu ginekologovi, že ti treba žiadanku na biopsiu. On aktívne dá povieť, ti dá nedá, povie musíte prísť. Takže my už to bavíme o rozmedzi možno pol roka. No môj brat napríklad čakal 3 štvrte roka, aby mu našli 14-cm nádor. To je šialené. Proste ja sa zase vytáčam, pretože ja to nechápem. No jeho posílali po uh, fyzioterapeutoch, mami nahľadala pre neho fyzioterapeuta, lebo jemu mu povedali, že jeho boli proste, on to mal na rebre a že jeho to boli kvôli tomu, že má krivú chrbticu. No, že chodil po fyzioterapeutoch, jemu žiadne vyšetrenia neurobili, potom po pol roku mu spravili rengén, kde to nebolo vidieť, mm. nič mu nie je, je v pohode, vymýšľa si, simuluje a mm. takéto veci Jasné, a no. on, jemu tam rastol nádor a našli mu ho až vtedy, keď fakt bolo tak zle, že skončil na pohotovosti a mal 14 cm nádor proste a tvárili sa ako, že ho nevideli 3 čtvrte roka. Mne strašne baví na francúzskych lekároch to, že ty keď k niekam prídeš, tak oni sa na teba pozerajú ako na celok. Ty prídeš k ortopédovi alebo my napríklad chodíme s Eliasom k lekárom a oni sa ťa od začiatku pýtajú, aké bolo tehotenstvo. Aký bol pôrod, On má tri roky a my riešime toto. Tak lebo to môže mať vplyv na, na ten ďalší, ďalší vývoj. Presne tak. A takto sa pozerajú aj no do, do spelákov. Že ja proste keď prídem niekam tak my riešime celok. Hej. Ja neviem, že bolí ťa bedrový klb. OK, ale ideme chrbtica, nohy a podobne. Ale tak vy máte ja neviem, spadnutú kle, klembu nohy, do toho máte kladúkové prsty, máte, ja neviem, hej, niečo. A všetko so všetkým súvisí. A oni sa takto na teba pozerajú ako na celok. Bolo by krásne, keby sme sa raz dostali tu k tomu. Ale opakujem, ja si myslím, že my na Slovensku máme úžasných lekárov. Fakt. Fakt. Máme skvelých lekárov, my máme na prd systém. Mm. A pokiaľ nezmeníme systém na Slovensku, nepôjde to. Hm. Je to tak, no. My sme inak k tomuto odbočili od mm. tej témy, že teda tie dve veci, čo som spomínala, jedno bol ten porod a druhé bolo dojčenie. Ty dojčenie, si sa no. rozhodla, že nebudeš dojčiť. To malo tiež súvislo s nejakým f alebo čo bolo za týmto? Zase to bolo o tej kontrole. A o tom, že ja potrebujem mať naozaj pod kontrolou určité veci. A ja som si to odôvodnila tak a môj manžel s tým súhlasil, hoci ináč ešte si chcem povedať, že môj manžel napríklad nebol v poriadku s tým, že ja chcem rodiť uh, plánovaným cisárskym rezom. Až kým nešiel so ňou, uh, pretože on chcel sa tešiť, vieš, odtikla na plodová voda, ju Áno, takže on si chcel prejsť on ten si chcel čo všetci, z amerických vieš, filmov. áno, presne, mm -hmm. a chcel odstrihnúť uh, popočnú šnúru a tak nakoniec strihal aj popočnú šnúru, až keď ma videl u tej uh, porodnej asistentky ako som ja tam proste hystericky plakala, že to jednoducho nezvládnem. Vtedy povedal, no jasné, pre boha, však. Ja, mm. a odtedy za tým išiel tvrdo, tvrdo. No a čo sa týka toho dojčenia, tak uh, to, že ja mám jeden presník, nemá vplyv na to, že či môžem alebo nemôžem dojčiť. Tu je to o tom, že ja jednoducho som uh, typ človeka, ktorý už nejakým spôsobom myslí aj na svoje pohodlie znie to hrozne. Nie, znie, pretože ty si si prešla rokmi hroznej liečby a je fajn myslieť aj na seba. Vieš, len akože keď teraz ti povie nejaká matka, ty myslíš na seba a nie na svoje dieťa, ale tu ide o to, že ja som si povedala, OK, ja budem vedieť o tom, že som dala môjmu dieťaťu hrozné, že umelé mlieko. Hej, dala som mu fľašku s mliekom a tam presne viem, koľko on vypil. To znamená, že keď mi bude o hodinu revať, tak ja budem vedieť, že to nie je od hladu. Pretože vypil toľko a toľko, ale reve preto, lebo proste deti revu. Alebo reve preto, že ho boli brúško a ideme, hej, to vylúčovať metodou. Toto bolo jedné z dôvodov, prečo ja som sa rozhodla nedojčiť. Bolo to áno, aj z vlastnej pohodlnosti, kontroly a proste takto to bolo. A nehambím sa za to. Toto zverejnila na tom Instagrame aj tú jednu vec, aj tú druhú vec. Mm. To išlo tak bezprostredne po sebe. Ja včera, keď som to čítala, tak som si úplne hovorila, že bože, ja som tie komentáry ani nečítala, ale aké boli, ako na toto reagovali Pozitívne. ľudia. Počuj, aj toto sme normálne s mojim mužom nečakali, že keď sme zverejnili, uh, nepamätám si ten, ten pôrod Císarským rezom úplne, ale to dojčenie, keď sme zverejnili, tak neprišiel ani jeden hejt. To je až neuveriteľné. Že? A prišlo mi veľa podporných správ, kde tie matky napísali, konečne niekto povedal, že je to v poriadku. Pretože je to v poriadku. Ono naozaj, ako som už povedala, v poriadku je to, čo vyhovuje tebe a tej druhej strane, ktorej sa to týka. Či ty si necítila vôbec žiaden like, tlak, lebo ja som niekde čítala, že teba vlastne matky nutili do toho, aby si, aby si dojčila. Ale slovenské matky. Áno, slovenské matky, áno. Slovenské matky. Ako, no. Čo to znamená? Akože, ako to vyzeralo, že ako ťa nutili práve Což, tými správami? Mm -hmm, a čo áno. ti akože písali? Že... Nie, že, že je to... Dvo, akože nutili. Um, oni mi hovorili o tom, aké je to pozitívne a aké je to dôležité. Čo ja samozrejme rozumiem. ako Jasné. Ale na čo? Na čo sa stará niekto do niekoho? To je, to je pekné, že niekto ti chce pomôcť. Ale pýtala som sa niekoho o radu, nepýtala. Jednoducho rešpektujme sa tak, ako to robíme, ako robíme rozhodnutia a choďme, choďme, ďalej. Choďme ďalej. A to, že sa nejaká maminka rozhodne dať svojmu dieťaťu fľašku alebo mu chce dať proste prsník do 7 rokov, tak to proste rob. Ale nezaťažuj tým niekoho, kto sa ťa o radu nepýtal. Ty vidíš rozdiel medzi um, tým, ako na takéto veci reagujú tie slovenské matky a tie francúzske? že je v tom rozdiel? Je celkovo v tom prístupe? Mm, mne sa veľmi páčilo, keď sme riešili, uh, nechcem robiť reklamu, ale uh, riešili sme spánkové poradenstvo. Uh -huh. A naša Zúska mi povedala jednu vec, ja som sa veľmi cítila z jej strany podporená, ona naozaj stala veľmi, veľmi, veľmi stále pri nás a pomáhala nám, z Eliasom, čo sa týka spánku. A ona mi vtedy povedala, ty máš veľký problém v tom, že ty si v kraji, ty si Slovenka, ktorá žije vo Francúzsku. A my sa tu bavíme o dvoch extrémoch. Pretože slovenské matky sú naozaj extrémistky. A francúzske matky, tam je ten extrém v tom, že tu už idú do jasličiek deti, ktoré majú proste 12 mesiacov, 12 týždňov, pardon. A je to pre nich v poriadku, pretože tie matky chodia do roboty. No a na Slovensku je zase extrém, že sú s tými deťmi doma 3 roky. Vie, že... Ale pre nich to nie je extrém. Pre teba je to extrém, pre mňa tiež ale, no ale to je presne to, že ale je keď v tom vieš celý život a poznáš len to, lebo oni poznajú to, že tak to je, tak vieš. im to možno vyhovuje. A potom keď vidia to, áno, môže, vieš, ale keď potom vidia, že niekto napríklad tu na Slovensku by šiel pracovať tak skoro, tak to je koniec. To je proste krkavčia mater, ktorá Jasné. to dieťa bude trpieť celý život, nevytvorí asi spolu vzťah, Ježiš, a neviem, to čo mi čo to mi prišla taká hovorí. jedna správa, to bolo hrozne také, ako Elias z neho vyrastie psychopat mhm ktorý bude vraždiť ľudí, pretože sa som, som mu dostatočne nevenovala. Áno, ako jasné, ja som mala poporodnú depresiu, ktorá trvala 18 mesiacov a bolo to šialené, ale nemyslím si, videlo niekoľko špecialistov, že by trpel nejakými, nejakými z, toho, z toho problémami. Ale, teda, ale vráťme sa k tomu, čo si hovorila, že, že áno, pre nich je to extrém. Proste tu máme dve krajiny extrémov, uh, ktoré sú a my sme sa snažili nájsť taký ten zlatý stred a prienik. Ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby každá žena robila to, ako to cíti. Hej? Uh, niekomu to vyhovuje, niekomu to nevyhovuje. Niekomu vyhovuje, že doma 3 roky, 10 rokov, 15 rokov, tak nech je doma, ale nech je ženu, ktorá ide po jednom roku teda do práce a dieťa dá do jasliček. Ona ho neodklada do jasličiek. Nie. Pretože ona by ho mohla odložiť doma a mohla by mu napríklad pustiť televízor a, a robiť si svoje veci. Mňa raz jedna mamička strašne zheitila, že ako sa správam k Eliasovi a, a podobne a ako to proste je a že môj syn nemôže byť takýto, že sa nevie zahrať a tak a ona má troch chlapcov a oni sú v pohode a tak. A nakoniec sme v rámci toho rozhovoru dospeli k tomu, že ona ich posadí pretelku a... Mm -hmm. A stíne si vypíde svoju kávu a navariť. Ale ty si krkavčia mater, lebo odkladaš dieťa do jasil. Uh -huh. Uh -huh. Vieš, to je... Žia nechaj žiť, alebo ako sa to hovorí, vieš. Uh -huh. tak, Pre... no. Vráťme sa náspäť k tomu, rešpektujme sa. Uh -huh. Vieš, nemusíš akceptovať. Ja nemusím akceptovať tvoj názor. Nemusím sa s ním stotožňovať, ale rešpektujem ho, pretože je tvoj, OK, rešpektujem, ale neakceptujem. Uh -huh. Čo si ty prežila po porode? Teraz si spomínala, že si 18 mesiacov uh, mala poporodnú depresiu a ty si písala o tom, že si prvé dni vôbec nepamätáš po porode a že piatý deň po porode nastalo peklo. Mm. Čo sa dialo? Nás na to to upozorňovala naša porodná asistentka, ktorá bola naozaj úžasná, veľmi citlivá žena, uh, že sa to môže stať. Mm. Bola u teba väčšia pravdepodobnosť? Jasné, bola. Kvôli, uh, Kvôli rakovine. Uh -huh. Kvôli rakovine hlavne. Že som začala panikáriť. Uh -huh. Panikáriť, že jednoducho zomriem a... A ono stane bez matky. Áno. Čiže to, bo, to bolo to, tá emocia, ktorá... ktorá prišla prvá ktorá prišla prvá. Mňa a to vlastne, bolo bezprostredne po porode, ako um, sa narodil. Vieš čo, ono to práve, že začalo uh, tak úplne uh, fakt gradovať ten ceca 5 deň. Že som vlastne rodila pondelok a piatok uh, ma našla vlastne sestrička totál v slzách a celé zlé a už začali za mňou chodiť. A v sobotu, keď sme prišli domov, tak to ja už som kričala na muža, či si myslíš, že som neschopná matka a prečo mi ho berie a pritom on len chcel, aby, aby som si, pomôcť mm. a aby som si oddychla, ľahla a jednoducho sa vyspala. A, a, a graduješ tie extrémy. 18 mesiacov bolo náročných. Ja som 18 mesiacov nelúbila môjho syna. Realita. Nic si necítila? Nie. Ja som išla ako stroj. Proste, idem ťa nakrmiť, uh, idem ti proste dať vymeniť plienku, bude to takto, teraz musíme cvičiť, lebo ty si mal tortikolis. Často som používala slovné spojenie, že som strátila 18 mesiacov... Um, vo Francúzsku mi veľa matiek a mojich kolegyň, ktoré sú mnoho staršie odo mňa, na to povedalo, povedali mi, že čo to nie je pravda, ty si ich nestratila. Jednoducho tak to bolo. A je to úplne v poriadku a normálne. Netreba sa za to hambiť. Prežili sme, čo sme prežili. Ja si myslím, že Elia sa to obrovským spôsobom posilnilo. Veľa sa o tom doma rozprávame. Elias pozná celú pravdu ja viem, že má, nemá ani 3 roky a asi tomu absolútne nerozumie, teda určite tomu nerozumie, ale ja mu to hovorím. Proste jednoducho takto to bolo, stalo sa to, maminka bola chorá, je, je to proste tak, ale teraz ťa veľmi ľúbi. A veľa mi to vzalo, naozaj veľmi, veľmi, veľmi veľa. Tu nemôžem povedať, že mi to niečo dalo. Bola to o, pre teba aj taká nejaká automatická ochrana pred svetom a pred tým, že keby náhodou... Keby som sa niečo zomrela. Stalo, mm -hmm. tak si si nevytvorila to puto. Ani on si ho nevytvoril a teda no. nebude.. Ja som nechcela, mu aby Ano Áno, presne, ja som nechcela, aby ma aj on ľubil, vieš, že proste... M -m. Lebo keď náhodou zomriem, to bola tá najväčšia panika, že keď zomriem, tak aby vlastne na mňa zabudol rýchlo. Čau, proste táto žena tu bola a ideme ďalej. Vieš. To sú také šialenosti, ktoré sa dejú, ale... Ja nechcem povedať, že sú bežné, ale naozaj sa to deje v hlavách mnohých matiek, len sa o tom nehovorí. A keď my o tomto nebudeme hovoriť, tak tie ženy nikdy nepojdu k doktorovi, nikdy sa mm. nepriznajú kamarátke a potom to skončí tak, že tu máme jednoducho ženu, ktorá zabije dieťa a to sa bežne deje. Ono sa to dialo aj predtým. Veľakrát mi chodia také komentáre, ak to tie naše matky zvládali, babky na poliach mm, boli, yes, diecko vo šatke tam prali v potoku. Ale vtedy bola, ja, áno, iná doba. Ale často je ten argument, že buď rada, že máš dieťa, čo si precitlivená. No jasné, Proste, čo no. riešiš blbosti. Ale potom jasné, že tie matky, ktoré radšej o tom nehovoria, potláčajú to, nikomu to nepovedia, lebo však by ich odsudilo to od okolie tí ľudia, že sú proste šibnuté, že to sú hormóny, že to preháňajú, že sú príliš precitlivé. No, mlieko ti udrelo na hlavu Á, a podobne. Mlieko udrelo na hlavu, Á, nemalo no. aké, vieš? No, inak. No, ale. Čo sa počas toho obdobia dialo, že čo keď uh, to napríklad prežíva nejaká čerstvá matka, alebo aj nemusí byť ani čerstvá, že kedy vie, že to je problém? Že fakt to musí byť ten extrém, že chce proste dieťa vyhodiť z okna alebo ho, upiec ho v rúre. Ho v rúre hej. Um, je tzv. baby blues. Ale to je, len pár dní, nie? to je len pár dní, To je len pár dní, to sa mi zdá, že 10, ja už to presne nepamätám, ale tých asi 10 mm -hmm. dní, 10 až 14 dní po porode. A ak to trvá dlhšie, tak už tu máme nejaký problém ktorý začína, môže začať gradovať a môže prerásť ďalej. Tam je veľmi dôležité, aby podľa mňa tie porodné asistenty, Ja neviem, ako to funguje na Slovensku, ja nechcem ani zavádzať, ani dávať návody na mm -hmm. použitie. Uh... Hovorila na tvojej skúsenosti. Vieš, tak... vieš, u nás je to trošku inak, že tam, tam proste prišla... Uh, my sme boli teda v nemocnici, potom prišla k nám domov uh, porodná asistentka, potom prišla ešte raz mm -hmm. a potom ešte ti volala, potom ty si išla k nej, potom... Si, vieš, že tam, tam je tá kontrola trošku iná. Že ty si no, viac, tak viac, viac na Slovensku tam, tak určite. Asi nechodí. Ne, nechodí mm -hmm. no, že oni automaticky máš um, ako sa to volá uh, ideš k fyzioterapeutovi, aby ti vyriešil vlastne brucho, Nemám to slovo, v slovenčine. Diastázu. Diastázu, áno, ďakujem. A pozrel vlastne aj ako na tom perineum, že či vlastne sa ti stiahla šuška, alebo ako to mám povedať inak, vieš. Nemám, prepačte. Čiže toto všetko sa tam jednoducho rieši. A tu sa na to podľa mňa zabúda. Mm -hmm. Čiže treba Všeliež, o tom... Rieši sa tam aj ten psychický strav. Veľmi, veľmi. Hej oni dbajú na to, že, že čo ako. Mm -hmm. Ale vraj, ja som zase mala, ja mám okolo seba tak úžasných lekárov, že oni mm -hmm. proste dbajú na všetko, riešia. A... Ale zase ja som veľmi logický, racionálny typ človeka, mm -hmm. ktorý uh, sám uzná, že ok, tu je teraz problém a ideme ho riešiť že dokázala si to aj sama vyhodnotiť. Mm -hmm. Ja som vedela, že je zlá, ja sama som poprosila a mm -hmm. povedala som mužovi, že my máme fakt problém, jednoducho musíme to nejako, nejako vyriešiť. Mm -hmm. a, a bolo to náročné. Samozrejme, ja tú depresiu mám, ale teda to už sa tu nebavíme vyslovene iba o tej poporodnej, ale vravím, ja tie moje diagnózy úplne presne nepoznám. Mm -hmm. Ja napríklad, bo, som to sledovala, ja som čakala, že sa ma opýtaš túto otázku a vravím si, pane Bože, tak musím si aspoň niečo pozrieť, že čo by mi tak asi malo byť. A jasné, že mi doktorka veľakrát povie tie názvy alebo niečo, ale je to proste neriešne. V tej francúzštine je to úplne niečo, úplne inak to znie mm -hmm. ako, ako, v tej slovenčine. Vieš. Aj tak som vlastne prišla na to OCD, čisté OCD a podobne, že som si to googlila. Čo ti vlastne poviem? Na čo mi je, aké to, aké sa to, to, nejako, to sa nejako to uh, sa že vlastne Áno. ty si mala takéto, že si chcela tu dieťa vyhodiť z terasy alebo ako to bolo, mm. proste. A Vieš čo, ako prišlo že... to, že si ho pri každej myšlenke chcela zabiť? Tým že ja nepoznám všetky tie moje diagnózy, tak um, ja ani presne neviem, kedy to vzniklo, a že či už toto tam môžeme považovať. Ale tie moje predstavy o tom, že držím v ruke nôž a je to hrozné, keď to teraz poviem. Mne nepríde, lebo ja to mám tiež. Ale nie s deťmi, vieš? No jasné. Ja som napríklad nikdy nevedela, že to sú nejaké znaky OCD. Ja som to zistila až nedávno, keď som sa bavila s mojou susedou a ona mi hovorila vlastne, že čo, že má OCD a konkrétne aké má predstavy a ja som si tak potom uvedomila, že veď mi sa toto bežne deje. Že ja bežne si predstavujem to, že ja umriem že občas aj to, že niek niekto umrie, ale ja to, mám, ja to mám stále, že napríklad idem proste, dnes som šla z Eurovej, proste tak, takým tým z garáže vychádzaš takým úzkym v tej novej Eurovej je taký úzky ten tunel. tunel a mne normálne príde až zle, ako keď som to hovorila, keď sme sa o tom porodi mm. bavili, že proste normálne cítim také úplne zovretie hrudníka, keď som v tom takom, lebo ja mám pocit, že to spadne a umriem, mm. alebo aj nedávno sme šli ja keď som sa bavila s touto susedou, tak ja som to potom hovorila priateľovi, že ja toto mávam a že však to je normálne, ty to máš tiež, nie? Že proste vždy, keď prieš, tak máš pocit, že umrieš a on že nie. A to je hrozné, nie? Že, ty že, si povieš, že on to nemá, ja ale to Ale hlavne, keď to, keď to, máš tak, že stále... nikdy v živote ani neprišlo na tom niečo divné, že proste mám často pocit, že umriem niekde hm. a mne sa to často sníva napríklad, že umriem. A mala som potom aj také, že si tak poviem, že napríklad keď som na streche nejakej budovy, tak ja si hovorím, že Úplne, že ja nemôžem ísť na kraj tej budovy. Nie preto, že by som sa bala výšky, ale preto, že ja cítim niekde v sebe, že by som bola schopná skočiť mm. odtiaľ a že mňa to úplne až láka spraviť to. Že čo by sa stalo, keby som to spravila a aký by bol ten dopad? No a, a proste, a no dopad ten let? by bol asi tvrdý. Ale, ale mne, let. napríklad ten let, let? že mm, bolo by to rýchle, pomalé. že ono tie f diagnózy sa možno prelínajú. častokrát tak prelínajú, mm. vieš, že ty máš jedno, ako ti podľa tá pani, že ty máš všetko, ty máš hen toto, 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 toto. A ja si potom tak hovorím, že no ale ja tiež ich mám toľko, ale to je také, že trocha stej, trocha stej, trocha stej a tak sa to tak prelína, vieš? Mm. Akože oficiálne ja mám diagnostikované, myslím, tri iba. Iba, akože celkom dosť. Iba, v povedne. ale, ale je to také, že m, proste, že jej viac a mne už to tak príde aj blbe o tom hovoriť, aby presne niekto nepovedal, že bože, tej zase niečo je. Presne, presne, tej hmm. zase niečo je, ona zase niečo má. A to si zoberže, a ja ešte som všetko nepovedala. To je, keby začnem teraz hovoriť ešte o tých ďalších veciach, ktoré ja mám diagnostikované, neberme sa o F-kových, tak si povedia, že ty kokosta ešte má... No. Čo to je? Ja mám v hlave hmm. taký jeden projekt, už viem aj ako sa bude volať a súvisí s onkovecov a si vravím, pane bože, ale presne toto ma pritom brzdí, že keď ho dám von, hmm. že ma zase niekto zhetí. No zase áno, že si si vymyslela, zase alebo niečo, zase niečo máš. Vieš. byť zaujímavé. No, ty máš vlastne aj ten Lynchov syndrom diagnostikovaný. No, o tom je? hovorím, no, mm -hmm. presne, Lynchov syndrom. A mám teda v hlave nejakú vec, pretože tento syndrom nie je na Slovensku veľmi známy. A hlavne, tu sme trošku pozadu. Na no, Slovensku. Tých 15 rokov, nie? V No, ešte sranda, či či či... že napríklad... Uh, ja mám Lynchov syndróm diagnostikovaný vo Francúzsku, ale tu na Slovensku, keď mi robili odbery, tak mi povedali, že... Že je v poriadku. Nie? Áno. A hm. keď som to rešila s mojou onkogenetičkou, tak ona mi povedala, že vlastne sem ešte neprišla tá štúdia. A ja... Aká ďalej ide? Ja neviem. <laughs> ale bolo mi... Smutno. Si vravíš, ty koky? To fakt? To fakt? to faktu nemáte štúdiu, že proste na tomto géne, keď to je, tak tu som ja zdravá a vo Francúzsku ma posielajú, ako nechceš vedieť ten zoznam tých doktorov. Je to no... no. A vráťme sa ale k OCD, to je väčšia sranda. OCD, áno. O väčšia, OCD, ako chceš niekoho zabiť. No, takže ja dieťa svoje. a ešte dieťa svoje aj muža no. nie. Vieš čo práve, že ja to pri ňom nejako extrémne nemám. Ty to máš iba pri dieťati. Iba ja, iba pri Eliasovi to mám. A ty si mala takéto nejaké prejavy aj predtým, ako napríklad to, čo mám ja teraz. Ja si že, či myslím, si sa mám že bať hej, toho, že keď raz porodím, tak budem chcieť dieťa, proste Ja si myslím, že u teba je možno taká tá väčšia šanca, vieš, že, že to tam bude, ale ale čo je super, je to, že ty máš svojho terapeuta, ku ktorému chodíš, investuješ do toho svoj čas, uh, venuješ sa tomu, venuješ sa sebe a keby sa čokoľvek stalo, tak si pod kontrolou. A ja to hlavne s tým počítam. Vieš, Jasné. že ja viem, že... Um, ale netreba si nie, zase čakám, povedať. že že sa to áno, stane, ale mohlo. Ale že kebyže náhodou niečo, tak viem hneď, že je to ono a že musím proste to konať, riešiť. Že, že nestálo by sa, že by som teraz sa v tom topila nejakú dobu a neriešila to. Vieš, ale tu je problém aj ten, že tá dostupnosť tej zdravotnej starostlivosti. A to už no. sme sa bavili, hej? Že keby som tu, tak mám žiadanku, čakám tri mesiace, potom hento toto. Mm. A tak je to aj pri tých psychologoch a, a aj psychiatroch. Ešte je to horšie. No, že jednoducho nemáš dostatok tých lekárov a keď už nejakého máš, tak si ho musíš platiť. A tí je ľudia to na to nemajú peniaze. To je hrozné. A ty vlastne sa zmáraš doma v totálnych sračkách. Nemám na to iné slovo. Pretože tak to je. Chceš zabiť vlastné dieťa ktoré možno potom aj zabiješ, keď sa z toho jednoducho nedostaneš. A deje sa to. A deje sa to. A deje sa to len preto, že my tu nemáme zdravotnú starostlivosť a nemáme ako tým, že nám pomôcť. Hej? Čiže častokrát sa mi stane, že natrafí na mňa nejaká takáto matka, ktorá mi potom napíše a ja ich ďalej potom smerujem na nejaké, na nejaké organizácie. Ja bohužiaľ z môjho občanského združenia nemôžem financovať tieto terapie. Nemôžem, bo ja môžem financovať len pre onkologických chorých pacientov, čo robíme. Ale, ale tu nie, čiže ja ich potom ďalej nejako otáčam, skúste ip tam sa pozrite, tam. A, mm. a, a treba nájsť, lebo ak o tom budeme čúšať, ak o tom nebudeme hovoriť, budeme tu mať veľký, veľký problém. Už teraz máme. Máme, no. Je to, je to hrozné. Mm. Je to hrozné. No, ale sme znova od, o, sa odklonili od tvojho OCD. OCD. Tak, o, No takže tak chceš predstaviť, že ako som to mala... Nie, mm. ako, uh, ono to prišlo všetko tak postupne. Ono sa to prelínalo a, a ja to mám stále. Ja mám dobré dní, mám, mám horšie dní. Uh, Elias so mňou často varí. Uh, je v tej veži alebo na stoličke. My krájame, ja krajám teda meso, on je vedľa mňa a ja zrazu mám vieš takéto, že... Proste. Že by si ho bodla. Hej. Ale ja viem, že to neurobím. Len máš tú myšlienku. Ale proste... A, a ja to vidím, takže v tú ránu, ako ja odkladám nože, my odchádzame do izby a ja rátam, tam, ja veľa rátam. tam raz, dva, tri, vieš. A do to, 8, do, vieš po francúzsky. Po francúzsky, do osem <laughs> už sa naučili v McDonalde. <laughs> vieme viac už. No a je to šialené, ale mala, ja si myslím, že som to mala už dlho, len... Len si tomu s... nepripisovala vôbec Ani nie. Dôležite. Skôr si myslím, že som to tak vytesnila, pretože ja som to ináč priznala mužovi ešte minulý rok, Uh, on o tom vedel, len ja som vtedy mala takú terapeutku, ktorá mi nevyhovala, aj ja som to nepovedala, potom som bola bez terapie a podobne. Uh, ale teda, bolo to aj predtým, ale nie v takej miere. Ja mám pocit, že jedno ústane a druhé vystúpi. Uh -huh. Ako keby sa to tak zvláštne prelínalo. Ja by som bez toho strašne chcela žiť. Ja by som chcela mať jeden normálny deň. Vieš. Ako normálny zdravý človek bez, presne, žiadnej diagnózy. bez žiadnej diagnózy, Kedy jednoducho ideš ráno do práce, do ktorej sa ti možno nechce ísť. Lebo ťa to proste nebaví. Ale nikoho cestou nechceš zabiť. Ale presne, nikoho hm. nechceš cestou zabiť. Nechceš proste strhnúť volant a zabiť seba. Do protismeru. To sa mi no, presne. Ježiš, to, no. Ja som normálne, keď som začala šoférovať, to, to bolo hrozné, že ja som normálne, už teraz to je menej, ale uh, ja som mala, že prvý možno mesiac šoferovania, vždy keď som šoferovala sama, mňa to toľkokrát mi to napadlo, že veď to by bolo také ľahké umrieť. No. Proste Proste strhnúť do proti smeru. Som šla v Rakúsku po takej ceste proste, že nejakou stovkou asi a auto v proti smere šlo tiež tak rýchlo. Hovorí si, že to je, že len taký ťuk a ale ja potom som sa tak hovorila, pre Boha, že ti to vôbec napadne. Ale potom som sa pýtala tej mojej susedy a ona mi povedala, že presne to má. Že presne to má pri šoferovaní, že proste že chce to spraviť, alebo keď jej muž, že nastúpil do lietadla, že niekam šiel, tak ona mala myšlienku, nech to lietadlo spadne a nech všetci umrú. Mm. A potom ona vie, že racionálne si to hneď uvedomí, že proste že nie, blbosť, ale jasné. že toto má v tej hlave a proste, že a jedna vec, že je blbosť a že druhá vec, že v žiadnom prípade by to nechcela, aby, nechcela, aby, aby umrel stalo, ten jej no. proste priateľ ale ona, a ďalší ľudia, ale ona to, toto má aj ja presne pri tom šoferovaním, no. Akože ja napríklad, keď som mala uh, veľmi zlé obdobie, uh, ja som sa chcela zabiť a jediné, čo ma vlastne zachránilo, jediné, čo ma zachránilo, áno, hej, bolo to, že keď som vlastne už bola v tom aute, ja som presne vedela, kde to urobím, presne, tak uh, som sa pozerala do toho spätného zrkadla a vravím si, ty vole, ja keď to tu napálim, tak za mnou sú auta a napália to tiež. A proste to bolo jediné, čo ma proste zachránilo. Hej. Že by že si a toto ja napríklad další. nemám, že by som, keby som chcela seba zabiť, tak nechcem pritom zabiť nikoho iného, vieš, že strhnem do protismeru. Ja strhávam do, ja strhávam do stromov. Počkaj, počkaj, toto, to, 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 k tomuto sa vráťme. Uh, kedy sa toto stalo v tom, na tej tvojej časovej osi života, že si... To nevieš, toto nevieš. Toto nevieš naštudované. To to, naštudované. Máme teraz uh, podcast priznania. To mm. dajme na začiatok. aha, do, to, do toho rielska, vieš? Hej. Um, no, premyšľam, že vie o tom aj môj muž. <laughs> a stalo sa to vlastne v auguste, nie tohto roka, ale minulého roka. A vlastne toto bola taká tá jedna z To si vtedy bola tehotná, nie? Nie, nie, nie. To ja už si to mala dieťa. Ano, a on, on má tri vlastne. On má tri, hej, on je 20. Rok. Uh, on je narodený december 2020. Takže a to mal dva roky dva, už. No. Mm -hmm. uh, a to bolo také, že to bol extrém. Tam bola vlastne aj tá pečeň a podozrenie na metastázu, uh, kedy ten doktor fakt nevedel. Mm -hmm. uh, to bolo tiež také celkom vtipné, že ja som išla k nemu, že tá, tuto som si našla, sa mi zdá, že mám také zväčšené uzliny a on ma osonoval a vravím Jerika, ale tak zväčšené uzliny, to aj ja keby sa osunujem, tak mám zväčšené. A potom mi vraví, a to viete, že máte hemangium na pečení? Ja, že nie. A, vieš, a, ten, a proste takto to išlo a že a to je určite nezhubné, ale z vášho prípadu keďže máte ten Lynchov syndróm a všetko mm -hmm. tak spravíme pre istotu rezonanciu. Spravil mi rezonanciu a potom mi vraví no. A ja že no? Čo? A ja, to nebol si istý, vieš, poďte, že máš asi metastázy. No a vlastne potom to už bola taká, taká čerešnička, potom sa chcela zabiť a vlastne od um, 1. septembra 2020 som na antidepresívach. Čiže vlastne toto bol taký zlom, kedy si mm -hmm. si povedala, že musíš... Musím. To, že som sa chcela zabiť hlavne, bol posledný zlom. Mm -hmm. Super, super. Bože, to je hrozné, že používam toto slovo pri tom. Záleží, čo a... ideš povedať. No. Um, keď som začala užívať antidepresíva, tak ma moja lekárka upozornila na jednu podľa mňa veľmi zásadnú vec, ktorá sa tu nerobí a to je to, že sa ti môžu absolútne zhoršiť Príznaky. Mm, to mňa upozornili. Hej, upozornili čiž, doktor, ťa, že sa po troch týždňoch príde no, taký ten, že sa cítiš lepšie. Ale nikdy predtým sa to nestalo. Ja mám teraz psychiatra, ktorý je úžasný, že reálne ja u neho sedím hodinu a pol, uh, aj keď ma diagnostikoval fakt, že a povedal mi, že mňa predtým už diagnostikovali zle a že iný doktor by ma zdiagnostikoval zle, keby to trvalo 10 minút, lebo že ja na prvý pohľad vyzerám, že mám inú diagnozu, ako reálne mám. Čiže uh, on mi toto všetko povedal presne, že, že, sa ti tie príznaky po nejakých troch týždňoch môžu že veľmi intenzívne, strašne zhoršiť. Vtedy väčšina ľudí vysádza lieky, lebo si ano. myslia, že je zle. A potom už tomu doktorovi nikdy nejdu, lebo no. si myslia, že to nefunguje. Mm. Presne ja som to urobila pár rokov dozadu v Prahe, keď som dostala lieky a bola som spodla pre Boha, že vôbec som vysadila lieky a proste nebrala som ich ďalej. Ale potom sa to vlastne zostabilizovalo, prišiel týždeň, dva týždne, tri týždne a mne tie lieky strašne sadli a potom mi už bolo dobre a je mi dobre doteraz, doteraz ich beriem a mne sa strašne zostabilizoval život, že všetko sa tak akože zlepšilo a že tie úzkosti, ktoré som mala roky a ja som si tak hovorila, že to som proste ja, to je súčasť mňa a oni zrazu zmizli, oni tam nie sú a fakt, že musí sa stať niečo naozaj také, že silné, aby sa vrátili, ale už nemám také tie bežné, bežné ako som mala dovtedy, vieš, že... Čiže, prepáč teraz, mm -hmm. ja ti položím otázku, mm -hmm. že ty si vlastne non-stop na antidepresívach, niekoľko alebo teda na liekoch. Od začiatku leta. Od začiatku, mm -hmm. OK. Ale od tej Prahy uh... vtedy som nebola. Ja som vtedy tie lieky vysadila. A mne mne lieky strašne nesadli vtedy. Mm. Ja som mala proste psychiatričku, okay. ktorá mi práve za 10 minút zdiagnostikovala bipolárnu poruchu, povedala, že OK, táto, toto F31, tu máte lieky. Mm. Ja som začala brať lieky a bolo to, že strašné. Mne bolo, ja som bola z tých liekov úplne, že ja som mala pocit, že sa mi aj spomalilo rozmýšľanie, ja som sa celá spomalila, ja som mala taký pocit, že. Je okolo, že ma plyne. Áno, svet áno presne, plávaš. presne. Toto som mala takýto pocit a ja som potom tie lieky vysadila, mne ešte aj v tej terapeutka nesadla, proste celé, celé, to bolo zle. A ja potom, keď som začala chodiť k tomuto psychiatrovi v Bratislave, on to veľmi spochybňoval, tú bipolárnu poruchu a stále mi hovoril, že on si myslí, že nie som Čien, bipolárna. Mm -hmm. a, a, aj to nasvedčovalo tomu, že mne nikdy žiadne lieky nesadli. Proste ja vždy, keď mi dal lieky na bipolárnu poruchu, mne to nikdy nesadlo, mne bolo proste stále zle. A vlastne až teraz, po ďalších štyroch rokoch, som tak dlho u neho sedela a on mi vtedy hovoril, že mňa by jeho kolegovia proste zdiagnostikovali na bipolárnu poruchu na prvý pohľad, ale povedal, že to je proste, že ja som úzkostná a že sú to úzkosti a dala mi lieky na panickú poruchu a zrazu po mesiaci to ja som prešlo. sa normálne vrátila, že roky dozadu, kedy som bola šťastná, taká normálna, vieš, taká normálna. No, šťastná. Aj šťastná, dalo by sa ano. povedať, že šťastná, lebo fakt, že ja som za tie roky, čo bolo tak fakt, že zle, zle, že že sa mi stále vracali tie úzkosti a ja som mala pocit, že toto už som ja, že proste, že to takto mám že, žiť, že toto to, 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 je môj to, to, to život. Je proste, realita, že, no? Áno, prežila som si ťažké veci a kvôli tomu sú tu to tie úzkosti a tie sú tu so mnou. Ja som dlho ani nevedela, že sú to úzkosti. Ja som to volala v srdce v zmenšujúcej sa krabičke. Pretože to, bol, to je ten pocit presne, ako aj dnes v tej eurovej, v tom tuneli. A vtedy som ich mávala stále a ono to bolo tak často so mnou, že ja som to brala, že to je môj, súčasť m a to je presne to, že uh, tí ľudia o tom nehovoria. My nehovoríme o našich psychických problémoch, pretože sa bojíme, habíme, odsúdia alebo ľudia, nás ja odsudia, alebo sme nemáme tu možnosť, si zle diagnostikovaná, mm. alebo proste niečo Lebo sa udeje. Lebo má na teba psychiatr 10 minút Áno. pri najlepšom. Áno, a to je, mm. to je hrozné. A fakt, ako to je strašné, ale je veľmi dôležité, aby sme našli naše stratené ja. Moja chiropraktička vo Francúzsku má na to krásnu, krásne prirovnanie a tá vraví, že tak ako diabetik potrebuje inzulín, tak vy potrebujete antidepresíva. A je to úplne v poriadku. Úplne. Je to proste liek ako každý iný? Ja keď som... Um, vieš, veľa ľudí povie, že ty potrebuješ antidepresiva. Prosím ťa, to nevieš zvládnuť svoje problémy. To čo proste no. sa deje, vieš. Ja keď mám zlý deň, tak sa proste prekonám. Áno. Ježiš. Chod sa prejsť. Chod si zabehať. Áno. Ty nevieš, čo sú skutočné problémy. Ty. <laughs> tak ťa, áno. vieš, koľkokrát som to už počula. Ježiš, toto ty nevieš, čo sú skutočné. Ty nemáš problémy, prosím ťa, čo ty chceš. Preháňaš. Hm? Jejda, no. Máme nejaký asi spoločný okruh známych. Nie, Nie podľa mňa to je tým, že sme z rovnakej krajiny. Kde, kde je to duševné zdravie stále tak no. strašne tabuizované. Mm. Nehovorí sa o tom a keď sa o tom hovorí, tak si proste blázon, ale už je to lepšie, už je to podľa mňa oveľa lepšie, ako to bolo kedysi. A to som ešte ti chcela povedať, vidíš, teraz sa k tomu dostávame, že vlastne keď mi tá moja doktorka povedala, že sa mi môže, môže zhoršiť zdravotný stav po uh, týchto liekoch, to sme, liékoch, sme preskočili. Pre, uh, ale tým ale tým sme... super, podľa mňa, uh, ak toto niekto vydrží počúvať celý čas, tak... Uh, mne stále ľudia hovoria, že tvoje podcasty by mohli mať aj 3 hodiny, aj viac. Tak, tak je to sam. tu. Tak dáme si, dáme to čas prvá. Zajtra známe čas druhú. Uh, to som chcela, že napríklad vo Francúzsku, keď uh, začneš užívať antidepresíva, tak oni ti vytlačia, ešte, to je strašne milé. Oni ti, ja sa na tom smejem, ale... Zase je... si teraz odbočila, toho, čo ti po... Nie, si ale to je týko. to, je uh, to presne, Dobre. že, že uh, ona mi dala tie antidepresíva a vytlačila mi k tomu ten papierik a povedala mi, že OK, môže sa proste stať, že sa vám zhorší ten zdravotný stav. A na tom papieriku si mala normálne telefónne čísla. Tam je zriadená linka kam zavolať, keď ti bude. Kam ežlo. zavolaš? A to je štátne. To je normálne, že vláda francúzska, oni majú, vieš, aké reklamy v telke, ja milujem reklamy francúzskej vlády. Či sa už bavíme o covid o tom, že by si mala jesť 5-krádenia zeleninu, športovať. A oni majú také reklamy nádherné, fakt štátne, to je brutál. A, a dala mi ten papierik a tam mi proste, na výslovenie, tu Erika, keď bude zle, budete sa chcieť zabiť, lebo sa vám proste zhoršia symptom, symptómy. Musíte zavolať, proste nebojte sa. Dobre, stane sa vám to večer o 20. Ja tu nebudem, ne teda nezavoláte, ale zavoláte na toto číslo. A tam proste fakt, brutál. A ešte aj podľa mesta tam boli linky. Mm -hmm. Hej, a tým, že ja som bola v zahraničí, tak tam bola špeciálna linka, že keď voláš zo zahraničia, ako to je šialené. A volala si niekedy? Nie. Takže nemala si pocit mm -hmm. takého, že by bolo... Nie, tie lieky super sadli, ja som mm -hmm. bola, ale aj na Xanaxe. A uh -huh. uh, si, si dnes zabudla dobre. hej, počkaj, ja som ho nechala vo Francúzsku. Ja som ho nechala vo Francúzsku a myslím si, že to je taký dobrý znak, uh -huh. že som ho tam nechala, lebo som si vzala len antidepresíva a tým, že ten Xanax už neužívam tak uh, často, že sa cítim lepšie. Tak, ale on, myslím, on je aj návykový, on sa nemôže no. dlhšie ako 3 týždne, myslím, súvisle no. užívať. Hej, hey, to je pravda, no, mm -hmm. to je pravda. Ona, doktorka mi ho predpísala, keď som začínala s tými antidepresívami, že ráno, na obed, večer, ale dohodli sme sa, že tým, že ja mám naozaj prehľad v tých zdravotníckých veciach a som mm -hmm. veľmi otvorená, ja, ja, ja aj tie debaty s tými lekármi mám vždy naozaj také reálne, tak uh, ona mi vraví, dobre, ok, urobíme to takto a takto, reálne by ste to mali denne ako uznáte za vhodné, tak to budete proste užívať. Mm -hmm. že tom mám nejakú takú, jasné, že si nie hoci čo, ale viem, čo si no, môžem no. dovoliť a nemôžem. Ale nebol, uh, nebrala som Xanax, ale viem, že teda je takýto návykový. Ja mám kamošku, ktorá sa zostala závisla od toho. Mm. A príde mi ináč strašne trápne, musím to povedať. Vieš, čo je tá reklama na ten adventný kalendár, na ten Xanax? Nevidela som to nikdy? A to je reklama roky. na Xanax? Nie, že reklama, to je také ako, že jak je zomri, vieš, a tí to, čo Aha. dávajú. Ale to nerobí zomri, to je, to, mm -hmm. je to len tak mi napadlo. Uh, je vyslovene niečo, že máš ako, že vianočný kalendár, nemáš tých 24 poličok, všetci jeme tú čokoládku a vyžírame a, a tam to. Sú, že Xanaxi a je, že Xanax, vieš. No a to, keď ješ 24, tak si už... No dobré, ale tak jeden máš na deň, vieš, no. ale ja to tak beriem tak osobne, že ty kokos to fakt, pred Vianocami musíme žrať ten Xanax. Si mm. robíme z toho srandu a to je presne o tom. Ale zase ja, my si dve si tiež, si robíme, ja si, srandu. ja som si častokrát robila srandu z toho, keď som mala také horšie obdobia v živote. A som si som akože o tom tak písala, akože tak, na dne se nevieš, že sranda, že, že, si do ranej kavy proste sypem Xanax. Nikdy som to nerobila, hej. Kým sa to potom naozaj nezačalo diať. Že ako to má naozaj... chuť? Je to horké? Nie, tak to je tabletka, vieš. Tak ako... ja som Eliasovi teraz sípala vieš, predný zón. <laughs> Nie Xanax, ale že či je to horké, ak ten predný zón, lebo ten predný zón kortikový boli horké. je horke, že ak to je tabletka, vieš. Takže... No. Nie, tak áno sa to deje, zapíjaš, vieš. No, Xanax, no. si kolov niekto vínom. Mm. Niekto vodkou. Povedz mi ešte, od... Troška zmením z tejto témy. Uh, ty si teraz nastúpila do novej práce. Mm -hmm. A ten, to nastúpenie do tej práce to bol pre teba taký, taký stred s realitou, ktorá sa u teba nikdy nestala, vďaka Bohu. Uh, ty si tam nastúpila na miesto po pani, ktorá umrela na tú istú diagnozu, čo máš ty. Rakovinu si neplánuješ dovolenku, áno. Mm. Uh, aké? Zimom je, keď sa takéto niečo stane, vie, že ty prídeš do tej práce a zrazu, že tak strašná náhoda, že proste ty vidíš, že prídeš tam mala tam ten kalendár s tou dovolenkou. Proste... Niekde, no a prečo tie veci nedali preč? A prečo to tam akože nechali, keď ste... Ináč to je tiež, prišla. taká to, to bola hrozna. moja otázka, ináč stoličku mi dali druhú. Mi Ale jej kalendár tam nechali, vieš, a keď vidíš ten kalendár toho človeka, ktorý umrel a... Oni podľa mňa nad tým tak nerozmýšľali. Oni s tým podľa mňa neratali, vieš, že, že ona zomrie. Mm, nie, že oni s tým nerátali. Oni s tým neratali, že ona zomrie. A nechali tam tie veci, pretože proste ona je stále nejakým spôsobom ich súčasťou. Volá sa Mary Ellen. A mne sa sem tam vypne monitor. A ja vždy tak poviem, že ahoj. Oh, Púša. A vždy je poviem, a ty by si ak vyriešila tento problém, lebo ja fakt neviem. <laughs> a potom mi príde tá myšlienka. Nebolo to jednoduché. Keď som mala pohovor, ja som absolvovala niekoľko pohovorov a keď som mala ten posledný, priamo už vlastne na univerzite so šéfkou nášho sektoru, tak um, ona mi povedala, že prečo teda toho človeka hľadajú a, a priznala mi realitu a rozplakala sa pri nej, že tento človek zomrel. A povedala ti aj, že na rakovinu prsníka? Áno? Nie, to mi nepovedala. To mi nepovedala. Um, ja som to totižto takto... Uh, ten post, o tom poste som sa dosť, to bolo normálne akože verejne, my sme boli, uh, normálne sme poslali životopisy, ale ja som nevedela, že ten post je otvorený, o tom poste, na ktorý som si poslala životopis, mi povedal moja suseda, moja kamarátka, ktorá tam pracuje. Tak ja som si to co tam teda poslala, lebo sa mi to páčilo. Uh, prešla som uh, troma kolami pohovorov, bolo to šialené, lebo to je teda štátna správa, a bolo teda hrozné, ale ona, ona mi to povedala, ja som o tom vedela. Hej, že, že tento človek tam tak je, ale ja som o tom v podstate sa dozvedela až, až potom, tak aby som bola presná. Ja som vedela, že, že hľadajú teda niekoho, ale keď mi to povedala tá šéfka, tak ona proste sa rozplakala, vie, že, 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 že teda zomrela a potom postupne ti to všetko proste zapadá, ľudia ti to hovoria, začnú ti to hovoriť. A keď ja som tam tak sedela a teda to z nej vypadlo teraz sedíš v tej kancelárii, vieš. Sedíš tam, reálne oproti tvojej budúcej šéfke. Strašne ten job chceš. Fakt ho chceš, pretože je to job tvojich snov a ona na teba toto vývali. A rozplače sa pri tom. Ja som sa, že sa tam dovracam. Normálne, že tam hodím tyčku, úzkosť, proste taká strašná, že to bolo hrozné. No ale teda, Prišla som tam, nastúpila som, uh, prevzala som si po nej uh, dokumentáciu, jej dokumentáciu so všetkým. Ten kalendár tam bol položený a nebolo to jednoduché a ešte stále to nie je jednoduché. Uh, ja si myslím, že ale je veľmi dôležité o nej hovoriť, keď máme napríklad stretnutia, že máme porady našu sektoru a podobne, tak si ju vždy spomenieme. Oni sa ma aj pýtali, že či napríklad chcem nechať v kancelárii jej podložku pod myšku. Ona bola veľká fanúšička Londýna a má takú podložku pod myšku a tam má I love London. A to majú tak akože na stene. Môžem jasne, že to je jej a ona je vaša súčasť. Bolo to, ešte to ti chcem povedať, prepáč, bolo to veľmi náročné a riešila som to aj s mojou terapeutkou, ktorá mi na to povedala jednu vec a to je tá, že ja som neprišla pokračovať v jej živote, ja som prišla pokračovať v jej práci. A tá práca je, je, o tom, že manažujem nejakých ľudí a riešim nejaké ich vzdelávanie. Ale jej život je niečo úplne iné. Ja som tu ženu nikdy, nikdy osobne nepoznala. Videla si fotku? Áno, vypýtala som si to. Mm. A vždy, keď o nej niekto hovorí, vždy, keď niekto povie, že a ah, Marie a tak, tak mi hovoria, ona by ťa milovala. Ona by ťa milovala pre tvoj humor a pre to, ako si vulgárna. Proste takto je, vieš. V živote sa ti dejú nejaké veci a ja si myslím, že aj táto vec ma posunula ďalej v tom, že nemôžeš si všetko brať na seba. A ja nevravím, jasné, že mi z toho niekedy prepína. Ale niekedy sa to nedá. A to je presne taká situácia, že, že to je úplne taká... Taký? Tak, taká facka úplne... No. že takto... Toto bol ten scenár najhorší tvojho života, ktorý sa mohol stať. Ale nestal sa. Ale čo keď ona zomrela, vieš, a ja... Tak ona zomrela, bože, no tak. Ahoj. Kuku. Oni to vedia? Jasné, vedia. Vedia, ja som, ja som im to povedala na moje narodeniny, mesiac potom, ako som nastúpila do práce, pretože som im doniesla darčeky nejaké, čo sa týka nášho ozetka, tak som im doniesla ponožky naše. Na narodeniny aj na výročie toho, keď ti oznámili, že máš rakovinu. Lebo to bolo na narodeniny. Ty brdia. Som si vôbec nevedomila, no? No. Ako na to zareagovali? dve kolegy, my piati na našom sektore a tri ženy, nie, pardon, raz, dva, tri, štyri ženy a čo som, raz, dva, tri, šaj, štyri, vrátane mňa a jeden chlap. Ak sme tam sedeli proste a jedli, tak do toho dve kolegyne. A ja som mala rakovinu prstníka. A ďalšia. A ja som mala rakovinu prstníka. Vieš? A teraz tam sedíš proste a vravíš si, Ty vole, kde to som proste? Počkaj, takže to vlastne... Takže jedna umrela Áno. a dve prežili. Čiže vlastne z piatich ľudí tri mali rakovinu prsníka, kde dve prežili a jedna nie a ty si prišla ďalšia? Áno. Brutál, že? Tak ale a jeden kolega je tam je ešte. Vieš čo? Počuj. Tak ti poviem, že som rada, že som tam prišla, pretože tá jedna kolegyňa, ktorá mala rakovinu prsníka, ju mala pred 23 rokmi. Takže vidíš, to tada. je vlastne... Takže to je vlastne je... Áno, a tu si presne povie, že wow, fakt to zapadlo ako púcle, proste puzzle života, ako ja hovorím, že jednoducho, keď si v tých najväčších sračkách toho života, z toho, že tá Marie Ellen umrela, tak ti tam príde človek, ktorý ti povie, ty volala, ja som to prežila, proste 23 rokov som tu. Je to neporovnateľné. Čo si z toho zoberiem? Čo si zoberiem z týchto dvoch žien? Nie, že žien, zle, zle, zle som sa vyjadrila. Čo si zoberiem z týchto dvoch situácií, ktoré vznikli? Hej, zoberiem si tu, že bohužiaľ len tu už nie je. Alebo to, že Kristina tu je 23 rokov potom, ako sa vylečila z rakoviny prsníka. Jasné, že si beriem túto možnosť. Kto by si zobral tú druhú? Ale viem si predstaviť, že veľa ľudí by sa v tom veľmi utábali. Jasné, jasné. A ja mám sem tam, vieš, ešte mm. niečo tam nájdeš uh, v neprekutranom šuflíku alebo na teba vyskočí starý nejaký proste mm. stažier a podobne. Uh, až teraz pred mesiacom mi zmenili meno na telefone. Hej? Mm. Čiže to sú také veci. Ale všetko fakt v živote sa ti deje pre niečo. A vieš, ono sa vraví, že všetko zlé je na niečo dobré. Nemám rada túto frázu. Ja používam uh, vetu, že, že jednoducho, uh, naozaj je to, je to fakt pre niečo a všetko je presne tak, ako má byť tu a teraz. A ja to vidím teraz spätne. že... Ja som mala rakovinu. Raz mi jeden veľmi múdry človek povedal, že vieš, keby si nemala rakovinu, tak by si nikdy nemohla robiť to, čo robíš teraz. To je pravda. Je. Yeah. Mm. Tak čo? Nedáme druhú časť. <laughs> Mám ešte poslednú otázku. Daj. Ja sa to vždy pýtam na začiatku ľudí, ale tým, že my sme sa bavili vlastne o tom, že ťa to akože... Uh, táto choroba aj všetko tak zmenilo a že si iný človek ako si bola predtým a na začiatku sme sa bavili presne o tom, že uh, že ako ťa to vlastne zmenilo a moja posledná otázka je kto je Erika? My sme mali taký smutný začiatok, potom sme si to vygradovali ja, a, a, teraz... a zase ideme, hej? <laughs> um, to je ťažká otázka. To je ja veľmi viem. ťažká otázka. Ale máš výhodu, že ju máš na konci, všetci ju majú na začiatku a všetci to je hrozné, sa za... prídeš a hneď máš hovoriť, kto si. Vieš, ono strašne ľahko sa súdi, že súdi, sa hovorí o iných ľuďoch. No, to teda. Pretože ty dokážeš na iných ľuď, ľuďoch vidieť toľko kvalít a, a, a na sebe nikdy, že, že to je šialené. Ale... Ťažká otázka. no. Um ja si myslím, že som niekto úplne normálny a obyčajný človek, ktorý prežil rakovinu, prežil a žije životný príbeh, ktorý je tak trocha iný. Niekto by sa za ňo možno hámbil. A niekto by možno zavrel dvere a vymazal ho z pamäte. Ja sa k nemu stále vraciam a myslím si, že mi je to fajn, a že ma to niekam ďalej posúva a, a pomáha mi to. Som asi taký masochistický altruista. <rý> to mi teraz tak napadlo, ale, ale asi je to tak. Pracuješ menej ako predtým? Menej zabúdaš na seba? Ako Erika pred Rakovinou? Pracujem menej ako predtým. Lebo ja som našla jednu takú krásnu vetu u teba na blogu. Uh, a úplne ja som si ju tu vyznačila wow, daj. tmavým a ja sama by som si to mala stále opakovať. Práca neutečie a nenahraditeľných sú plné cintoríny. To mi moja mama rozprávala a rozpráva. Paradoxne sa toho ani ona nedrží, vieš. Mm. To je to. Vieš, to krát ja, si, robíme, no? ja si myslím, že toto je ale naša kultúra. Pretože Francúzi taky nie sú. Oni dve hodiny obedujú. Ja som milovala. <laughs> Páni, však to je normálne. Ideš na obed, dve hodiny tam si, môžeš si dať pohár vína aj dva a nikto ti proste nič nepovie. Ja som to nikdy nechápala, že ja som mala proste vyučovanie, že do 12.00 a od 14.00 a medzi tým bolo, že obed. Každý deň dve hodiny a ja som stále hovorila, že preboha na čo, však za pol hodinu sa najem a nemusím potom byť do 19.00 v škole. No. Môžeme končiť proste o hodinu a pol skôr. Nie, proste je obed. A potom som si na to tak zvykla. Hmm. Aj to, že koľko toho ješ a že koľko ti toho nakladajú, vieš, tej školskej jedálni, tej na intrakoch sme mali proste, že 4 chody dostaneš Hej. na obed a plno toho a tie 2 hodiny, ty vlastne potrebuješ tie dve hodiny, lebo ty to nestihneš zjesť no. za tú pol hodinu. Ako to iné, že moji rodičia nechápu, že vlastne Elias ako funguje v tej škole, že oni vlastne koľko majú tých chodov, tie deti, vieš. No. Elias nemá napríklad 10, tam to nie je, ale obed, mladý muž predjedlo no, a potom to... hlavné jedlo a potom ešte šalátik a k hlavnému jedlu si dáme bagetku a potom si dáme ešte dezert a ešte si dáme no. sírik a neviem čo. To som akože milovala vo Francúzsku. To Najprv som to je bola super. z toho taká, že, že čo, ale fakt, že to, že dve hodiny obeduješ a že aj dobre víno stojí tri eurá, to boli dve také veci, ktoré... <laughs> To je pravda iné, no? no. To je pravda. A ešte si môžeš kúpiť v krabici a, a nie je a... to kšunt. Presne tak, aj to je dobré. Načapuješ si. Nie, len teda, aby som sa vrátila k tomu. Myslím si, že, že som teda masochisticky altruista, ale nie. Um, rakovina ma zmenila, veľa mi dala, veľa mi vzala. Ale základ je ten, že som sa... Nechcem páčiť, že som poučila. Ani že som sa naučila. Ale snažím sa žiť tu a teraz. Nie potom. Pretože potom. Inokedy. Nemusí zajtra. Byť. Už nemusí byť. Ďakujem, Erika, že si tu dnes bola. Ja ďakujem tebe. Fakt. Ďakujem. Ja som sa strašne snažila, aby som neplakala. A párkrát som skoro plakala. <laughs> Lebo je to, je to fakt uh, strašne. Iné. Ťažké, ťažké, čo si všetko prežila, že si to zvládla. Vieš, um, veľakrát počúvam to, ako sa ma opýtala tá moja kamarátka, že ako, ako to zvláda, že som na to povedala, že antidepresíva a ľudia často povedia, ja by som to nezvládol. Podpisovala som teraz 200 kníh a písala aj venovania a do každého, naozaj som sa snažila napísať niečo iné do každej tej knihy. A vždy píšem tak osobne. A jedno z tých venovaní bolo, dokážeš o mnoho viac, ako si myslíš. A ako si dokážeš predstaviť. Nikdy o sebe nepochybuje. A to je naša realita. Pretože my sa porovnávame, ale porovnávanie je cesta do pekla. Je to tak. Ďakujem. A ja ďakujem veľmi.